Ahoj Veronika, vitaj u mňa v podcaste. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je to tu zatiaľ veľmi príjemné. Oho, tak to sa teším, dúfam, že v tomto uh, trende budeme pokračovať <laughs> aj do konca. Uh, ty si jedna z takých, podľa mňa najznámejších uh, tváry na Slovensku, osobnosti a ľudia ťa poznajú. Čo by si ale ty o sebe povedala? Ako by si sa ty predstavila? Kto je Veronika? To je veľmi ťažká otázka na úvod, lebo ja mám niekedy pocit, že každý deň je zo mňa iná žena a... Asi by som povedala, že som... Rozmýšľam, či je v poriadku sa definovať prácou, lebo mi napadlo, že moderátorka, ale to asi nie je úplne v poriadku. Som mama primárne. Hej? To je taká úloha, ktorá ti vlastne ostane, dúfam, že navždy, teda určite ostane navždy. Zatiaľ to, čo všetko to ostatné sa mení. Povedala by som, že, som, že sa rada rozprávam. A to aj v tej práci, ale aj mimo. A čo by som ešte o sebe povedala? Hm. Ja si myslím, že ja som relatívne akože empatický uh, a normálny človek, ale každý má tú normálnosť definovanú úplne inak, takže som si dala veľmi vágnú definíciu, lebo každý si tam môže vložiť to svoje. No. Tak, tak by som sa nejak poopisovala, ale asi to nebola úplne dobrá odpoveď. No. Je niečo, čo si o tebe ľudia myslia, že to tak vnímaš, že nejaký taký názor o tebe prevláda, ale nie je to úplne pravda? Uh, vieš čo, veľa ľudí si myslí, že mám akože nejaké silné sebavedomie, čo si myslím, že nie je pravda. A to si myslím, že sebavedomie je, je pozitívna vlastnosť alebo charakteristika, či už na alebo u mužov. Ale mnohí sa stretávam s tým a mnohé, že mi povedia, že a, ja by som nepovedala, že takto o sebe v tomto pochybuješ, to tak nevyzerá, lebo tak uh, vieš, nejak vystupuješ návonok alebo nejak funguješ návonok a proste potom je to nejak vnútorne. A to je asi taká tá najväčšia nejaká miskoncepcia alebo nejaké také nepochopenie. Ale vlastne ono to nie je nepochopenie, lebo to je v poriadku, že, že nejak človek to vníma. Asi ja sa tak aj prezentujem, že to proste nie je tak vidno. V, mojej, v mojich očiach je to, je to veľmi vidno, že, že, ja vidím v momentoch aj svojho nejakého verejného vystupovania, že aha, že no tu keby si mala lepšie sebavedomie, tak tu by si to urobila takto, alebo tu by si potom sa lepšie potom cítila, že ja sa hneď spochybňujem po všetkom čo urobím, tak ja, moja prvá myšlienka je, že aha, no tak OK. Čo mohlo byť lepšie? Že, že som taká hyperkritická na seba. Myslím si, že potom trochu aj na ostatných, ale na tom sa snažím sa veľmi intenzívne pracovať. Aby som to, tie nároky, ktoré dávam na seba, potom nedávala aj na ľudí v mojom okolí, alebo takých, ktorých poznám, mám rada, mojich známych, neznámych, pretože to nie je fér. Ja som uh, včera pozerala silnú zostavu o body shamingu. a vtedy to ma strašne prekvapilo, čo si tam hovorila o sebe, lebo ja a určite, no verím tomu, že všetci ťa vnímajú proste ako krásnu, úžasnú ženu a ty keď si tam hovorila o tom, že o sebe pochybuješ, tak mne to bolo tak strašne ľúto a som si hovorila, že ako, Môže, ale potom som si presne spomenula na to, že ty si vlastne, to bolo 2018 rok, bola krstná mama mojej knihy o poruchách príjmu potravy a ja si presne pamätám, teda okrem toho, že som to tam úplne nezvládla, celé si to za mňa prevzala a odmoderovala. V poriadku, je to moja nebolo, práca, takže... Bolo že... v pláne. Nie, je to moja práca, dúfam, že to dnes, dnes to zvládnem lepšie. Tak ja si úplne pamätám, že ja keď som rozmýšľala nad tým, koho by som chcela za krstnú mamu tej knihy, keď som tak prechádzala internet a rozmýšľala som a a natrafila som, nie že natrafila som na teba, ja som akože vedela o tebe, ale niekde som natrafila v tej dobe presne na to, že si hovorila, alebo respektíve nejaký bulvar o tebe napísal, že si sa tiež stretla s poruchami príjmu potravy a ja už som potom ďalej nepatrala. Ja som si povedala, OK, ju chcem, berem, proste je skvelá, vôbec by to nikto na ňu nepovedal, je krásna, úžasne vyzerá, úžasnú postavu, má všetko úžasné. A že pr presne, že lebo veľa krát sa o tých ľuďoch s poruchami príjmu potravy hovorí, že vlastne to vidíš na prvý pohľad, ale vo väčšine prípadov vôbec nevidíš. A ja som až teraz vlastne som si našla ten bulvárny článok a ten, ktorý, asi z ktorého som predtým čerpala, a ktorý som asi nedočítala a tam bolo potom napísané, že a my sme sa s ňou spojili, ale odmietla sa k tomu vyjadrovať a ja, že OK, a ja som uh, akože chcela sa tak o tom baviť a potom, že si o tom nehovorila, ale potom som si pustila presne tú silnú zostavu a tam si o tom hovorila a strašne ma to prekvapilo. A preto by ma zaujímalo, že ako sa vyvíjal tvoj vzťah k sebe počas tvojho života, že teraz to už je pravdepodobne aj po tom materstve lepšie ako kedysi, ale bolo to niekedy, že vyslovene zlé. No takto, aby som to úplne že uviedla na pravú mieru. Ja som sa aj tomu uh, bulváru, s ktorým ja nemám problém, lebo to je ich práca práve takéto veci robiť, uh, neviadrila úplne konkrétne preto, pretože ten uh, narratív, aj keď to je také sprofanované slovo, vlastne to, ako sa to podáva ďalej, nemáš vo svojich rukách. Že? Ja by som im niečo povedala, oni by to mohli aj nafúknúť, aj by to bol nejaký titulok, ktorý by možno nebol úplne pravdivý. Možno by bol, nechcem kriudiť, ale je to pomerne citlivá vec. A teraz... Ja som v tom okamihu musela brať ohľad aj na to, že mám ľudí v mojom okolí, ktorí by napríklad neboli úplne komfortní a ja vedela som, že by neboli úplne komfortní s tým, že je to takto verejne a teraz to bude na nejakej benzínke niekde v nejakých novinách, ktoré síce každý si ich prečíta na 30 sekúnd a okamžite zabudne, ale... Lebo nie som tak dôležitá, aby teraz niekto 3 týždňa analizoval, že či som teda mala poruchu príjmu potravy alebo nemala. Ja to vlastne ani neviem pomenovať, že čo to bolo, lebo bolo to také také pračudesné obdobie, ktoré vlastne myslím si, že to, t ten, tá potrava, ktorú som sa snažila tak intenzívne kontrolovať a to svoje telo, ktoré som sa tak intenzívne snažila vlastne vylepšovať, bol len bol len ten najjednoduchší vehikel toho, že som bola vnútorne uh, nevyrovnaná, uh, obávajúca sa, hľadajúca sa. Bolo to aj v období, že možno ty sa v tom vyznáš lepšie ako ja, že, že odborníci, odborníčky hovoria, že sa to deje skôr v puberte. Mne sa toto stalo až, až vlastne, už keď som bola na vysokej škole, už keď som mala po 20. -tke. Takže um, nebola som už ani úplne že najmladšia dáma. Takže u mňa to vlastne boli také a to pramení, podľa mňa, keď sa vraciam k tej mojej prvej odpovedi, že to sebavedomie ľudia si myslia, že je nejaké a ono v skutočnosti je iné, tak ono to pramení z toho, podľa mňa, z toho nedostatku sebavedomia, z tej mojej hyperkritickosti voči sebe, ktorú, ktorú má, som mala a, a mám dodnes. A vlastne, že som sa nevedela vidieť v nejakom takom akože pozitívnejšom sv svetle a stále som videla vlastne, čo je zle. To, čo som ti povedala, že keď teraz dorobím nejakú prácu, tak okamžite riešim, že dobre, čo mohlo byť lepšie, čo som mala urobiť inak. Aha, dobre, toto, no OK, toto bolo OK, ale no. A tam som to mala veľmi intenzívne, lebo som bola ešte študentka a mala som to v rámci toho svojho vizuálu, ktorý sa zase najjednoduchšie mne ovládal, lebo ja som nevedela si prehodiť v hlave to, že teraz budem zrazu sebavedomá a myslieť si, že všetko vždy zvládnem a dokážem a ničho sa nebudem hambiť a všetko je pre mňa otvorené, ale vedela som proste ísť 30 krát cvičiť a, a, a málo jesť a jednoducho nejak ako si na toto tak veľmi potrpieť. A uh, bolo to, neho nepoviem, nikdy nepoviem, ani preto, ja ani nehovorím, či to bola anorexia, bulímia, taká porucha, ortorexia. Ja neviem, čo to bolo. Myslím si, že ani jedno z toho to nebolo. Preto sa mi to aj ťažko definuje. Ale bola to nejaká, nejaká porucha sebaobrazu. obrazu. Že, že ja hovorím o tom seba obraze viac ako o tom príjme potravy, lebo to, hovorím, to bol len taký vedľajší, sprevádzajúci bod toho môjho nejakého hľadania sa. A či to bolo veľmi zlé, uh, neviem, či to bolo veľmi zlé, skôr si myslím, že keď poznám mnohé príbehy, tak to určite také zlé nebolo. Že, že nerada ja robím také tie porovnávania, že ako sa mal kto zlé a ako kto čo prežíval, ale určite to nebolo životohrozujúce. A bolo to vlastne, a ja som sa tak zregulovala v nejakom bode, uh, aj trošku samozrejme po nejakom tlaku externom tých najbližších mojich, ale ja som vnútorne vedela, že toto nie je v poriadku. Že, že, to nie je v poriadku, že ja sa vlastne takto intenzívne týmto zaoberám a že sa vážim ráno a každé ráno a teraz ako riešim tam tých 300 gramov hore dole. a to si dobre naznačila, že vlastne tie deti, to už bolo relatívne dávno toto celé, tie deti ma veľmi naučili to, že vlastne to telo je primárne výkonný nástroj a a že dokázalo vlastne veľké veci v mojich očiach, lebo som tie deti e, počala, vynosila, porodila, spametala sa z toho pôrodu jedného, druhého, že to sú obrovské veci pre seba vedomie, ale napríklad keď som otehotnila, ak budem ho rozprávať, tak ma kopni pod stolom, e, keď som otehotnila prvýkrát so Sarou, tak som sa úprimne ti poviem, že mi napadlo, že fu, ako ja budem zvládať vlastne to, že znova nebude to telo v tvojich rukách, teraz už naozaj nebude, lebo tak tam proste rastie, že aj keď by si nič nejedla a nebola by som zase samozrejme, že by som neohrozovala. Ale hovorím si, že fúha, že ako ja budem seba vnímať, že, že proste budem mať od tých... 10, 15, nevedela som koľko kil navyše, alebo 20, alebo 30 a počula som rôzne príbehy a teraz sa to bude zahadzovať po pôrode čo to vidíš na každom článku ako, ako už vyzerá po pôrode, kedy vyzerá, kedy si obliekla rifle, to dodnes, keď dávajú dámy po pôrode, že aha, už som zapla pôvodné rifle, by som za to dávala normálne instagramové pokuty nejaké, lebo si hovorím, že na čo toto je No veď je úplne nedôležité, že po porote, či si zapíš rifle, je podľa mňa na tej hierarchii hodnú od niekde úplne dole, ale to je zase moje vnímanie, pre niekoho to môže byť inak, je to v poriadku. Takže tam som mala takú pochybnosť, či, či sa budem vedieť akceptovať. Ale paradoxne tam naozaj fungujú asi tie hormóny, alebo v mojom prípade to tak bolo, že mne to tehotenstvo ten seba zlepšilo. Že ja som si pripadala, že ja som vlastne vyzerala dobre a doteraz hovorím, že som robila akože také videá vtedy, som mala taký svoj výpuk, že idem robiť YouTube, lebo som vedela, že teda už do tej televíznej práce redaktorskej sa, sa nejaký čas určite nevrátim. A, a robila som YouTube videá a mala som mala som tam takú, že surovú cerku, ktorá má asi že 2 metre a je taká úplne chudulinka a ja som sa smiala na tom, že ako to vlastne že smiešne vyzeralo. Vieš, ja som pri nej bola ako taký, akože úplne taký, takým v dobrom, akože silnejší malý, malý človek a s tým veľkým bruchom, ale mi to vôbec nevadilo. Mne to prišlo, že aha, super, super. Teraz si hovorím, že to, ako až, až, taká pekná som teda nebola, ako som si myslela, že som. Ale, ale tie hormóny nejak zafungovali. A vlastne to trochu ostalo vo mne, že a potom, že aj s tým druhým dieťaťom, už som nešla do toho s tou obavou, že fúha, že teraz ako to poznačí ten môj seba obraz. A, a už naozaj to vnímam tak, že primárne je to o tom, aby všetko fungovalo. A aj tiež som zástankyňou toho, že cvičí sa preto, aby to telo fungovalo, bolo zdravé. Nie preto, aby som mala tehličky na bruchu, lebo ich proste nemám. A, a možno mať nikdy nebudem. A, ale je tam niečo, čo tam proste má byť, lebo to drží a, a ja proste nosím deti a podobne. Je to určite oveľa lepšie, ale zároveň, aby som túto moju dlhú odpoveď uzavrela, určite by som sa nedala vystreliť na mesiac, že teraz si myslím, že som akože úžasne krásna alebo úžasne fit alebo niečo podobné. Jednoducho, keď máš také tie svoje energetické prepady tak aj mne napadne, že fú, no tak, tak toto verčí. No, tak toto naozaj, toto ti, čo to, tam sa čo deje, tuto dole, hej, a čo ti tuto vysí, alebo čo toto, to je nejaká to čo je, vieš. Že, že, a vtedy si poviem, že aha, stop, stop, už, už sa príliš analizuješ, um, už, už proste zase zachádzaš do toho, že to mi, to mi dalo dobrý ten regulačný mechanizmus, tam, táto moja skúsenosť, že, že viem si v nejakom bode zatiaľ povedať, že a stop. Hej, že, že čím viac do toho pôjdeš, tým sa viacej dáš nižšie a tým viac budeš energeticky úplne dole a potom nebudeš schopná už robiť nič, lebo budeš riešiť, že či ti niečo niekde trčí alebo netrčí a, a či ti niekde všetko ako drží. A, a ja s, sa neživím tým, ako vyzerám a, a tým pádom si hovorím, že ako je to fajn, keď je to v nejakej norme, ale nikoho nezaujíma reálne, či ja som super krásna alebo nie som super krásna. Lebo tie všetci vidia, že si. Neviem, či všetci, neviem to povedať, neviem to povedať. Vieš, aj keď si na tom verejnom nejakom obraze, alebo že to proste ťa nejak ľudia vnímajú, tak, tak si všímaš na svoje veci, ktoré si napríklad nevšimala, že áno, mne nikto nejak nikdy nevyhadzoval postavu na oči, ale zač, akože začalo sa riešiť môj nos v jednom bode, ako nejakí ľudia mi nos? vypisovali na Instagrame, no, alebo po Facebookoch a vtedy ešte, asi to boli skôr Facebooky, vieš, že čo, čo má, aký má hnusný nos, ako taká prasnica a ja si hovorím, no, že... A vidíš, že zaujímavý pohľad, že ja som so svojím nosom bola relatívne spokojná a začala som ho analyzovať vlastne až keď prišla keď takáto, to externia, takáto nejaká spätná väzba. A potom si hovorím, že a čo ty si, akože opička na provázku, že teraz ti povedia, že mm, tie zuby, no a čo si ich povedem, teraz ich budem spochybňovať, pričom si myslím, že mám relatívne pekné zuby, že, že som si povedala, že halo, že už, už sa zastav, lebo proste keď by si všetko takto analyzovala, no tak ani z domu nevídeš. Takže ja som teraz hyperkritická na na to, čo robím a ako sa správam a, a snažím sa nejak fungovať v nejakom mojom nastavení. Ale to, to vonkajšie, ten exteriér niekedy aj na tak ako keby neriešim, lebo viem, že keď ho začnem príliš riešiť, tak u mňa je to nebezpečné riešenie. Hej? Že už ty to poznáš, mm -hmm. že keď máš ten, tú skúsenosť s tým, že si bola v takom stave, kedy si bola naozaj nespokojná, kedy si to potom riešila naozaj nezdravo a ako som to mala ja, tak tak potom sa do toho dá spadnúť. Že to sú ako nie tí anonimní... Je, že to nie je vôbec ďaleko. No nie je to ďaleko, to sú ako ti anonimní alkoholici. Mm. Vieš, že jeden hlt a môžeš byť naspäť, tak ja si myslím, že aj to, že tá porucha príjmu potravy alebo toho sebaobrazu sa nedá nikdy úplne vyliečiť. Ja si myslím, že to neodíde úplne. Že ja stále budem mať stres byť v plavkách niekde. Vieš. Ja som si síce v roku 2018, keď som písala tú knihu, hovorila, že že odíde, že dá sa z toho úplne vyliečiť a ja teraz sme o 5 rokov ďalej a síce um, ja už normálne fungujem s jedlom, so všetkým aj s tým sebaobrazom, ale stále sú tam také tie body a také, keď niekto napríklad okomentuje, ako vyzerám, alebo niekto povie, že si pribrala, ako nie mne, ale dozviem sa, že to niekto hovoril, čo sa mi stalo nedávno, tak bol to pre mňa veľký šok. A rozplakala som sa, opäť som z toho bola nešťastná, ale pracujem s tým a dá sa akože cez to nejako dostať, ale hlavne terapiami. Mne to strašne pomáha, keď mi tá terapeutka hovorí a príde ma ona, oh, si dnes krásna, máš krásne vlasy, mm -hmm. ja si hovorím, áno, tak asi mám. Ale inak že... máš veľmi krásnu. No, ale to si veľmi krásna. Ďakujem, ale vieš, to, to ja zase napríklad niekedy túto takú externú validáciu aj v tej pozitívnej forme vnímam veľmi tiež kriticky. Vieš, že to je, to je také, že ja viem, že môj muž mi vždy povie, že dobre vyzerám. On mi povedal aj po pôrode, že dobre vyzerám, ako reálne som dobre nevyzerala. Hej, proste to bolo ako hneď bezpostredne potrom, ako sa malý narodil. To bolo tak už tam všeli, ako to vyzeralo. Uh, videla som fotky, viem, ale, ale on mi povedal, aká som krásna. A, a bolo to strašne pekné, lebo ja viem, že on to tak vnímal, ale ja som vedela, že to proste nie je pravda, vieš, a, a teraz ja každý vlastne takýto, m, že snažím sa nečerpať ani z toho, že ti niekto povie, že si krásna, lebo pre niekoho si a pre niekoho nie si a teraz keď mi niekto potom povie, že no vlastne hrozne dneska vyzeráš, ja si, vám, ja si všeobecne myslím, že na čo sa toľko komentuje, ako kto vyzerá, hej, že kto pribral, schudol. Um, opekne ložkaredel, je unavený, nie je. Ja sa snažím, pokiaľ to nie je pozitívne, že naozaj niečo nám nejako nevyskočí, že má novú, novú farbu vlasov, alebo proste nejak ako super opeknel ten človek, alebo má niečo nové na sebe, tak to ani nekomentujem, vieš, lebo uh, taký sme zvyknutí na to rozoberať. Uh, a keby sme aspoň o trošku viac rozoberali potom to, že aký je ten človek aj v realite, že nie len aký je ten vizuál, tak uh, a to sú také, také už klišéový to odpovede toto. A stalo sa ti niekedy napríklad počas toho tehotenstva, že by vyšiel napríklad o tebe nejaký bulvárny článok, alebo tak, že aha, ke má veľké brucho, alebo niečo také? A vieš čo, to si myslím, že sa nestalo, ale ja som presne si hovorila, že... Ale mne sa stávalo párkrát, asi, asi raz, napísali, že som tehotná, keď som nebola. Vieš, že... <sýstva> A asi sa jej už črtá brúško. hej som sa najedla na obed, teraz tam bolo také nejaké brúško. Ešte si ja myslím, že máme oveľa horšie fotky, kde to mohli napísať a toto zrovna. A presne to som si, ale to už som bola našťastie vo fáze, že už som bola taká vyrovnanejšia so sebou, lebo si hovorím, že ty si sa presne tohto obávala, že teraz tebe tú tvoju neistotu budú, akože, ktorú ty, si si mys, ty máš v sebe, že teraz ti ju bude aj ako exteriér dávať. A čakala som, bude kým to príde. Presne, hej, že mi to bude, a zrazu hovorím si, aha, a potvrdil ti to. A čo sa stalo? Nič. A nič. Tak som sa na to pozrela, povedala som si, mám aj horšie fotky, vďaka, že použili túto. Odpísala som, že tehotná nie som. A, a išlo sa ďalej. Vieš, že ja som to jednoducho potrebovala, dostať tú lekciu od života, že aha, no tak a čo? To, čoho to, si sa bála, no tak už je to tu, tak napísali. Tak napísali, vieš. A, a, ale, nie, ale pamätám si, že a, a už je vidno brúško a už, už aha na to brúško a tak ako ale to sú také relatívne ako... Ja to chápem, hej, že, že pokiaľ to nie je, že vyzerá ako veľryba, o niekom sa nepíše a podobne, tak, tak ja chápem, že aj ten bulvár musí z niečoho žiť a nejak ako tie články koncipovať. Tiež sa dá rozprávať o tom, ako sa to dá a ako sa to dá aj predajne, ale zároveň aj tak ako, že empatickejšie. Ale myslím si, že sú tam ľudia, ktorí na, tom, na to už viac dbajú, ako napríklad, keď si zoberiem 10 rokov dozadu, čo ja už si bohužiaľ pamätám. Uh, takže... Božieľ. Takže, A takže že ne, ne, akože nebolo to úplne také, že, že, že niečo, čo by ma nejak ako super zamrzelo, ale, ale ani keď by to aj bolo, alebo keď to aj bude, no tak, tak to bude. No. Tak si niekto povie, povie toto. Hej, vie, že... Ja sa aj niekedy nekomfortne cítim s tým, že, že zase aj keď napísali pekne, že aha, ako rýchlo sa dala po pôrode dokopy, alebo nejaký taký titulok to bol, čo v zásade bol ako z ich strany oslavný článok, alebo teda chvál, chválili to, hej. Tak ja si hovorím, že ako to môže padnúť niekomu, kto teraz uh, proste rieši úplne iné veci, a, ale možno mu možno rieši aj tie kila, ale ide to nejak inak. A vieš, že ja viem ako veľmi, a ty vieš ako veľmi na, na, na ženy, najmä myslím si, vplývajú rôzne takéto takéto články a takéto hodnotenia poznámky. a poznámky a snažím sa ja do toho extrémne sa snažím do toho nejako neprispievať, že si dávam veľký pozor aj čo hovorím, aj kde to hovorím, aj ako to hovorím, čo dávam napríklad na sociálnu sieť. A, a, ale zároveň si myslím, že je veľmi dobré o tom hovoriť, že preto ja sa nechcem z toho nejak ako stiahovať z tej konverzácie, že ja som ti vysvetlila, že prečo vlastne som to vtedy dávno nechcela riešiť veľmi s nejakým bulvárom, ale, ale je fajn vedieť, lebo, lebo ja si tiež myslím, čo si povedala, že to nevidíš na tých ľuďoch hneď, že také niečo riešili. Uh -huh. Ako um, ty hľadáš nejaký balans vo svojom živote medzi tým, že si na jednej strane že extrémne na seba prísna, presne ako si hovorila, že všetko musí byť dokonale keď nie je, stále sa pýtaš, či to bolo dosť dobré a čo mohlo byť lepšie a tým, ako sa mať rád. Vieš nájsť medzi tým nejaký balans? Uh, nemyslím si, so, že som ho našla ale je mojou cestou ho hľadať a zároveň ti poviem, že uh, jedna z tých vecí, ako sa ja vnímam a ako sa snažím tak Upratať v životne je, že sa akceptovať a jednoducho aj akceptovať to, že ja možno nikdy nebudem typ, ktorý bude úplne super zo so sebou spokojný a úplne super, nechcem povedať, že sa milovať, lebo ja si myslím, že ja sa mám rada po svojej podstate, ja len teda viem, ako by to mohlo byť lepšie a stále vlastne na tým uvažujem, ale ja som si povedala, že ja jednoducho budem akceptovať túto moju črtu nebudem sa snažiť teraz zo dňa na deň zmeniť a, a hovoriť si každý deň si písať na zrkadlo, že si úžasná a, a keď to niekomu pomáha, super. Um, keď niekomu pomáha čítať knihy, v tomto smysle, super. Mne to nepomáha, mne nepomáha ani, ako som hovorila, tá externá validácia, že keď mi každý deň bude sedem ľudí hovoriť a najmem si sedem ľudí, ktorým budem platiť za to, že od rána do večera bude, si úžasná, výborne si toto urobila, to fantastické, super. Aj tak mi to vo svojej podstate nepomôže, vieš. Takže ja sa tak som si povedala, že ja sa akceptujem, a snažím sa pracovať na tých nedostatkoch, ale byť si vedomá tých kvalít, ktoré nejaké mám, podľa mňa subjektívne. Hej. A, a túto rovin, rovinu sa snažím si udržiavať, že nie len pracovať na tých nedostatkoch, ale popri tom si občas aj uvedomiť, že OK, veď, akože toto nie je úplne zlé, hej, že, že toto takto robíš, alebo toto takto vnímaš, alebo toto si urobil. Mm -hmm keď hovoríš o tých kvalitách, tak uh, to mi hneď napadá taká vec, čo považujem za jednu z tvojich uh, najväčších kvalít. <lík> a to je, že ty si veľmi múdra, inteligentná a vzdelaná. <lík> <Aha, aha. lík> Keby si ma, ma videla robiť s technológiami, napríklad to, čo si tu ty nastavila, to mne by trvalo zhruba 3,5 roka sa naučiť a aj tak by v tom, ten obraz by tam proste nebol, takže. Ale to je čisto len proste naučená mm -hmm. uh, schopnosť, ale tá inteligencia, to sa nenaučíš a to, že si vzdelaná, to si si odmakala a ty si Študovala v Paríži a New Yorku. To je úžasné. Ja som bola tiež vo Francúzsku rok, ale nie v Paríži. Uh, povedz mi, ako si sa ty rozhodla, že pôjdeš študovať do veľkého sveta? A prečo práve si si vybrala Francúzsko a Ameriku? Ako sa toto celé zrodilo u teba? Ja som bola takéto dieťa a mladý človek veľmi zvedavé a veľmi zaujímajúce sa o všetko, nie len doma, ale aj za hranicami a, a takéto, že niekedy byť môjim rodičom, tak som z toho dosť unavená. Ale ja som mala taký pocit, že chcela by som zažiť život mimo Slovenska, lebo ten na Slovensku som poznala. Čiže dosť rýchlo to bolo u mňa prítomné. Plus som začala chodiť na medzinárodnú maturitu na, na gymnáziu v Bratislave ktorá už vlastne tak trošku predurčovala to, že sa dalo ísť jednoduchšie von, lebo proste mala si tam nejaké veci, ktoré platili po celom svete a väčšina mojich spoložiakov a spoložiačok išla von študovať. Minimum ostalo na Slovensku, na, išli do Česka, išli do Nemecka, išli do Anglicka, do Ameriky. No a takže aj som bola potom už v takom prostredí, ale aby som sa na tú školu dostala, tiež som musela urobiť príjmačky a vlastne pre, Zmenila som tú, tú pôvodnú strednú školu za posledné dva roky tejto medzinárodnej maturity, kde už som bola v, v okruhu ľudí, ktorí mali podobnú myšlenku, že ísť von študovať. A prečo Paríž a New York? Ja, som, ja milujem Francúzsko a ja myslím si, že navždy budem. A je mi to extrémne sympatická krajina, ale zároveň som nevedela po francúzsky tak, aby som sa primárne prihlásila už na francúzsku univerzitu. Lebo na to, aby si už študovala na univerzite, musíš mať ten level toho jazyka pomerne, pomerne vysoký a ja som si myslela, že ho taký nemám. No a prihlásila som sa teda na americkú univerzitu, kde som sa dostala, na viacero, na tri ma zobrali, ja som si vybrala tu v New Yorku, lebo ona síce nebola najvyššia na tom rebríčku tých škôl, kde ma zobrali, ale bol to New York, takže si hovorím, že kde inde sa dá žiť uh, chvíľu v mladosti, keď máš tú možnosť obrovskú, tak, tak to bol New York. A oni mi vlastne ponúkli, že keďže som bola z Európy, tak na prvý ročník uh, som mohla si vybrať, či ho chcem stráviť už v New Yorku, alebo že ísť do, do Florencie, do Londýna alebo do Paríža. Čiže vlastne tá americká škola, ktorá má pobočku v týchto, v týchto mestách. A tým pádom máš aj vo francúzštine, ale je to aj v angličtine, že, že nie je to, že študuješ na Sorbonne alebo na nejakej francúzskej univerzite, ch máš tam len nejaké kurzy, ale domovsky si na tej americkej. Komplikovane to vysvetľujem, ale, ale vlastne taká bola tá genéza toho, že ja som si ten Paríž vybrala, lebo si hovorím, že vidíš, že ty si to vlastne chcela, povedala si, že nedá sa to, ale vlastne ti to nejak ten osud akože priniesol. Takže som strávila úžasný rok v Paríži, kde, kde teda sme aj veľa sa učili, aj, aj veľa užívali uh, Paríž, aj, aj, aj tak všetky to, všetko to, čo ponúka, takým tým študentským spôsobom, čiže som žila veľmi dlho na suchých bagetách, ktoré sú ale také dobré v Paríži, že ti to vlastne ani nevadí. Um, a, a potom som prešla do New Yorku, kde som už tú školu dokončila potom po troch rokoch ďalších. Bolo to ťažké? Vieš čo, ja si myslím, že ja mám asi nejaký spomienkový optimizmus, lebo ja vidím... Len to ja, dobré. ja vidím len to dobré už. Ako sa hovorí, že, že zabudneš na pôrod, aké to bolo hrozné, ako to bolo hrozné a, a, a vlastne, alebo na nejaké ťažké momenty s deťmi, no tak ja si myslím, že ja to mám aj s vysokou školou, že iste nejaké boli, ale ja som napríklad už si našla partnera potom, vieš, že ja už som mala frajera tu na Slovensku. Nie je ten prvý rok v Paríži, to bolo proste slobodná Veronika, Takes on Paríž, to, to bolo všetko, všetko s tým súvisiace. Ale potom som si vlastne po lete, to po tom prvom ročníku, som sa už dala dokopy s mojim súčasným manželom. A, no ťažké bolo to asi, že, že sme proste spolu neboli v tom bežnom, bežnom kontakte, že vtedy ešte ani také tie FaceTimey a také veci, že okamžite si zavolať cez telefón sa nedalo. Čiže to boli nejaké také ešte blackberry a nejaké správy a potom na dohodnutý čas, kedy si budeme skypovať so 6-hodinovým rozdielom, keď on vstával ráno do rádia a ja som proste bola vonku alebo mala školu alebo čosi. Tak to bolo asi náročné, že sme vlastne 3 roky žili úplne mimo mimo seba s mojim partnerom, ale sme tu dnes, tak asi sme to nejak zvládli. Ono vždy to je náročné, ale vždy to je aspoň v mojom ponímaní tak náročné, ako ty dovolíš, aby to náročné bolo, lebo ja som, ja som sa, ne, keď pokiaľ sa nestreteš s niečím naozaj ako závažným. Hej. Takže mňa to bavilo. Mňa to škola extrémne bavila a mňa ten život tam extrémne bavil. Tí ľudia ma extrémne bavili s niektorými som dodnes v kontakte. A dodnes, keď sa vrátim do Paríža alebo do New Yorku, tak mi okamžite naskakujú, že a tu, sme, tu sme boli, tu sme žurovali, tu je škola, tu sme chodili na, na bagetu a mám také taký krásne spomienky na to. Ale je to veľká čest, že som mohla takto študovať a, a veľký dar a, a hovorím každému a každej, keď sa ma na to pýta, že ak majú tú možnosť a teraz naozaj tých možností ešte viac ako bolo za, ten, za tej moje éry, tak by som to radila skúsiť. A ty si hovorila, že už počas tej školy si sa zoznámila so svojím súčasným manželom. To sa stalo ako. To sa mi inak nepodarilo nájsť tento príbeh. Som sa snažila ho nájsť, ako ste sa vy zoznámili a iba som uh, niekde započula, že ťa zavolal do muze a nakoniec ste do muzea nešli, ale to, to bolo všetko. Ako ste sa vyzoznamili? Ty si študovala teda v tej Amerike? Ja som bola to bolo, že leto po prvom ročníku, čiže mm -hmm. ja som sa na leto vrátila z Paríža domov do Bratislavy. Mm -hmm. A my sme končili nejak v júni, čiže už začiatkom júna som tu bola a odchádzala som, mala som dohodnuté, že budem pracovať už v New Yorku od 10. júla, že budem robiť na slovenskom konzulate v New Yorku, aby som teda aj, aj pracovala a aj, aj získala nejaké skúsenosti. Takže som sem prišla vlastne na mesiac. No a, a asi tretí deň, ako som tu bola, tak, tak som bola v au parku, ak to môžem povedať, teda to je <sigňujenie> <jasný>, veľmi <nevormý sigňujenie> romantický príbeh. Začína sa v auparku. A bola som tam s mojou kamarátkou na káve a môj muž sedel vedľa mňa. A môj muž sedel vedľa mňa teda s kamarátom na káve tiež a, a začal tak po mne pokukovať a ten, s kým on sedel, bol, môj, bol aj môj známy, tak sa tak ako prišli zastaviť a porozprávať a, a povedali tak ako on sa tak iba, že ahoj, ahoj a, a ja som Veronika, ja som Saifa, ja som tak úplne nevedela to, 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 to je nejaká taká ako úplne, že <laughs> prezivka? To <laughs> no, <laughs> <si> no <laughs> zaka, že, Prečo sa niekto predstavuje, že sa že tak nevolá, vieš. Ja som vedela, že sa sa netvárila, ja som vedela, že on funguje v nejakom tom priestore, akože verejnom, showbiznisovom, ale ja som nesledovala jeho kariéru mm -hmm. dovtedy, ani som nepočúvala to rádio, kde on fungoval. Takže, takže som nebola úplne v obraze tom a bolo to veľmi milé, lebo jeho to tak ako príjemne vyiritovalo, že vlastne som úplne... Že ho nepoznere. Že ho aj, že nereflektujem na to, že, že teda on je nejaká hviezda. A potom sme sa <lýzorňujem> o tri dni stretli zase a stretli sme sa v čínskej reštaurácii v Auparku. náhodou. A zase v Auparku, chápeš? Aupark ja, ja, je naše osudové miesto. My mi keď si budeme robiť, že obnovenie sľubov, vieš, to, au parku. tak to bude v Auparku, normálne <lýzorňujem> pri eskalát No a druhýkrát sme sa stretli teda opäť v tom parku. A, a tam sme boli na obede ja s mojou mamou a s môjim bratom a môj muž bol opäť s tým našim spoločným známym kamarátom na obede asi 4 stoly od nás sedel. A kým moja mama išla na toaletu, tak Matej prišiel k nášmu stolu a hovorí, že o, ty si veľmi krásna alebo niečo také. A Toto ja to ti povedal. Akože bolo to, <laughs> <laughs> Eko, že, bol to úplne, že... No... no. <laughs> A môj brat mal vtedy asi 8 rokov a ten tam tak sedel, že to čo je za človeka. No a on teda takto a ja som nejak tak ako ho odpinkala jemne a potom vlastne sa vrátila moja mama, takže on odišiel ku stolu a, a potom mi napísal na Facebooku lebo ten kamarát mu odmietol dať akože číslo telefónne, on, aj to aj Matej rozpráva, to nie je, že ja rozprávam, že, že mu povedal, že na to nemáš kamarát, že to zabudni, že on <laughs> ide do Ameriky, lebo on vedel, že ja sa vlastne toho ano. 10. júla odlietam a už vlastne budem, a z toho New Yorku sa ťažšie chodiť domov ako z Paríža. No a my sme sa s tým teraz známym, s tým kamarátom, čo bol tam s Matejom, dlho poznali. A hovorí mu, že to ani neskúšaj. Že, že, no a to, to nemá môjmu mužovi hovoriť, že to ani neskúšaj, lebo mi začal vlastne písať na Facebooku. Vieš, ako sa hovorí, že kvapky vody rozleptajú aj kameň, keď kvapkajú dostatočne dlho, no tak párkrát mi napísal. A jedného takého dlhého piatku si on, že či nejdeme niekde von. A ja, že... No, no, dobre, no tak veď. Vieš, on mal od 10. voľno, lebo oni vysielali do 10.00 ráno za vtedy. Takže on vlastne, ok, urobili nejakú poradu alebo čo si, ja už vlastne do poludnia mal voľno. A ja som vlastne tiež mala voľno do poludnia, lebo nejakí moji kamaráti mohli až po obede, vieš, tak ja že, dobre, no tak pôjdeme. Tak, tak ma vyzvihol pred Auparkom. A išli ste na rande do Auparku. Nemal by zasponzorovať Aupark tento diel tohto mal, podcastu? Mal, no. Pozdravujeme Aupark, prosím. No, tak ma vyzvihol pred parkom a bolo to sa so do okolnosti na deň detí. 1. júna sme mali prvé rande a išli sme do muzea, ktoré bolo zavreté, lebo si to neoveril, lebo pondelky muzea bývajú zavreté, ale to môj muž iba ako tým demonstroval, ako často tam chodí. <laughs> tak zlatý oček chcel takto ohoriť. A to už on si tak stihol, akože o tebe povedal, to povedal ten môj povedal, kamarát, že, že počúvaj, čím... že to akože neberiu na zmrzlinu, hej, že to proste musí byť akože iný level. No tak, tak sme mali z domu za akurát, teda bolo zavreté a išli sme potom sa prejsť do Rusoveckého parku a tam sme sa asi 3 hodiny prechádzali. Potom sme ešte išli sa najesť. A potom už sa to tak nejak rozbehlo. No, no a paradox bol, <totok> potom sa to, sa to že ja som mala letieť 10. júla vlastne a 10. júla sú Matejové narodeniny, 30. narodeniny, vtedy oslavoval. Čiže ja si hovorím, že posuniem si aspoň o dva dní letenku, že aby som, akože vybavovala som si to, že aby som mohla ostať, aspoň osláviť s ním tú 30. Čiže to už bolo také vážne. No že to už bolo také, že ja som si lete. akože posunula letenku, myslím si, že o deň alebo o dva, neviem, či som mala 9. letieť alebo tak nejak a potom začať ten týždeň na to, až lebo tak chvíľu v tom New Yorku trvá, kým si zvykneš na ten časový posun. Takže ten nástup do práce som mala až neskôr, takže som si ešte posunula letenku, ešte sme oslavili jeho 30. a myslím si, že hneď po jeho 30. -ke, ten druhý deň som letela do New Yorku. Takže my sme spolu strávili reálne 3 týždne, Mm -hmm. a potom som odišla. A odišla si na tri roky ešte, nie? Alebo ano, na, ano, na tri roky. Čiže ano. ste tri roky fungovali na ďalku. Áno. A kedy si si ty tak uvedomila, že OK, toto bude môj muž? Už vtedy počas tých troch týždňov? Nie nie, vôbec, vôbec. Ja som to tak brala, že ja som totiž to vôbec nechcela v tom momente partnera. To je, vieš, to je, niekedy ti prídu veci to do života. To tak deje, no? Lebo ja si hovorím, že v tom Paríži to bolo také super, že som bola taká ako free, voľná, mohla som si robiť a nikomu sa nemusieť ako nejak veľmi zodpovedať alebo tak a a zrazu proste prišiel niekto, ale ja som aj do toho, do toho, do toho New Yorku išla s tým, že ja som si to nevedela predstaviť, že to bude fungovať. Tam bol pozitívne to, že on bol vlastne o 10 rokov starší, vieš, ja som mala 20, on mal 30 už teda, ktorú 30 sme spolu oslávili. A, a že ja som si nevedela predstaviť, že on reálne to, čo rozpráva, že on bude za mnou lietať, že on bude... Vieš, oprieť... A lietal? No lietal. Vieš, že to sú aj peniaze, tá letenka niečo stojí, hej. A čas. Čas. A teraz on vysielal v tom rádiu. Ja si hovorím, ako ty budeš za mnou lietať, keď ty vysielaš každý deň proste v rádiu. Že to... Čiže ja som tam odišla a hovorím si, že a veď, ako uvidí sa, ja som zase taká, že ja sa viem odozdať do rúk osudu a povedať si, že nejako bude. Hej. No a my sme sa do toho tak dostali, on, on proste mi písal a sme, sa, sme spolu boli stále v kontakte a vlastne prvýkrát prišiel v októbri a to prišiel do Chicaga, lebo to išiel bežať maratón. Prvý maratón bežal v Chicagu. Čiže aj to boli, vieš, by taká prozreteľnosť zase, že prvý maratón, lebo on vtedy veľa behal, ale prvý maratón, že bude mať, alebo druhý to bol možno v Košiciach už bežal, mal práve v Chicagu, tak ja som prišla za ním z New Yorku do Chicaga. Vieš, že vlastne prvých pár dní sme strávili po jeho maratóne, čiže bol pomerne dosť unavený, ale, ale sme spravili spolu v Amerike. A odsery naozaj lietal za mnou. Ako dosť často, no. A to sme teraz v akom roku? Vy ste ako dlho už No, spolu? je roku pán a 1900, nie. A toto je rok 2009, moja. 2009. 2009, no. A ty si sa potom vlastne z Ameriky vrátila naspäť. 2012. ty si sa vrátila plánovala si sa vrátiť, keď si tam šla, alebo si sa vrátila kvôli nemu? Nevrátila som sa kvôli nemu, ale určite to bol jeden z faktorov. Ja som sa aj plánovala vrátiť úprimne počas tej školy, ale ja som si povedala, že prídem na chvíľu domov a vrátim sa ešte do Ameriky urobiť si ešte jeden titul, k čomu som sa už teda nedopracovala. A, ale chcela som sa aj ja vrátiť, ja som po tých 4 rokoch vonku cítila, že ja chvíľku chcem byť doma, lebo za 4 roky intenzívneho života mimo, kde vlastne doma si len cez Vianoce a cez leto, čo sú také vie, že to nie je ani ten reálny život, to sú nejaké sviatky, ideš preč, potom leto, no tak to je také, haha, že nezažiješ úplne to Slovensko v takej tej každodennosti, tak ja som si povedala, že by som chcela trochu zase zažiť to Slovensko. A to som mala naplánované, ale určite tam bol veľký faktor aj to. Ale veľký faktor aj to, že aj tá moja rodina tu bola, vie, že, ja som, že my sme si relatívne blízki všetci, tak, takže som chcela to skúsiť. No. Ale ty si študovala diplomáciu a históriu? Politológiu a históriu. Politológiu a históriu. A dostala si sa teda, začala si robiť niečo úplne iné. Bol aj on ten faktor, že teda on je moderátor a ideš byť aj ty moderátorka? Že je to super? Že sa ti to páčilo? Prave, že absolútne nie, pretože ja som, ja som uh, chcela robiť nejakú formu novinárčiny. Um, a, a počas štúdia, vlastne počas toho posledného roka, ja som bola aj na pár nejakých uh, ako workshopoch a takých veciach, čo nám v škole robili pre, pre tie audiovizuálne médiá. Lebo to bolo vtedy veľmi v rozpuku a, a rôzne televízie chodili aj, aj robiť takéto ako keby pre študentov, študentky nejaké vzdelávacie aktivity. Čiže mne sa to zapáčilo, že nie len, že, že nie len, len ale že píšeš, ale že si teda aj v tom audiovizuálnom svete, lebo ja som vždy bola taký akože kontaktný týp a, a, a rada som sa s ľuďmi rozprávala a naživo inak, ako keď to potom prepisuješ, vieš, že, že, som cítila, že možno toto môže byť cesta. Mňa nesmierne bavilo to, čo sa deje vo svete sledovať. A tak som si povedala, že OK, tak to spravodajstvo. A to vlastne ani nebola úplne že moja myšlienka, to, to bola taká konverzácia s jednou z mojich profesoriek, ktorá mi veľmi hovorila, aby som išla ešte, aby som zostala v Amerike po škole, aby som sa nevracala domov lebo som tak veľmi relatívne dobre skončila tú školu vysokú a že aby som si ešte urobila právo v Amerike. Lebo tam sa to trošku inak študuje, to sa robí vlastne až keď doštuduješ to college, tie 4 roky, tak potom medicína a právo sú, sú taká nadstavba, ktorá sa robí ešte navyše nejaké 2-3 roky. A je to naozaj také, že musíš na to mať aj dobré známky a, a bla, bla, bla. A ona teda mi hovorila, že mi dá dobré odporúčanie, že mi dajú štypko, že proste nech teda ako ostanem a urobím si to právo. No len to už potom som vedela, že to už by ma vlastne viazalo oveľa viac na tú Ameriku, lebo to právo, ktoré vyštuduješ tam už potom no, nevyužiš, nevieš to tu využiť, spodom. čiže, alebo si musíš veľmi s tým nejak lavírovať. A keď sme sa tak dlho bavili, no tak ona že, no tak keď nie, no tak ak naozaj sa chceš vrátiť a tak, a ona že, tak skús teda tie nejaké, že skús to správodajstvo, rozhlasové, televízne, že skús to, že ja ťa v tomto vidím, že to môže byť. To bola taká moja veľmi obľúbená učiteľka a mali dobrý vzťah, tak tak som začala nad tým uvažovať a potom som prišla domov, samozrejme to sa nedá hneď, takže som učila angličtinu, čo bolo veľmi komfortné a veľmi dobré obdobie môjho života tých pár mesiacov, lebo proste to bolo, som mala flexibilný čas v mojich rukách za relatívne slušné peniaze, väčšie ako som potom zarobila pri nastupe do Markízy. No a potom prišiel casting do Markízy a súvisel s mojím mužom tak, že som s ním bola vlastne na Vianočnom večierku, kde mi Palo Bruchala, ktorý tam bol, povedal, že bude tento casting v Markize, že nech si to pozriem na internete a nech sa prihlásim. Takže nebolo to žiadne, že poznámosti. Ja no nebolo, no tak to bol casting, tam myslím mm -hmm. Viktor Vince hovoril, že to bolo 800 ľudí, tam mm -hmm. sa hlásilo. Lebo to bolo aj na redaktorov, aj na moderátorov a, a tak. Ale to moderátorstvo ja som vôbec nemala, lebo ja som dlho robila niečo úplne iné ako môj mm -hmm. muž. Pre niekoho to môže vyzerať, že mikrofón a toto, že to je to isté, ale teraz sme si možno v niečom bližší už v tých našich profesiách, ale vtedy v tých začiatkoch, ja som bola redaktorka spravodajstva, to bolo... Ale to Úpej je také nej strašne nej. seriózne. Ja by som ťa napríklad takto vôbec netypovala do niečoho takého seriózneho, mm. že ja by som ťa typovala niekde do, že presne bež v rádiu robiť niečo vtipné, mm. že uh -huh. budeš ja akože šíru dobrú inak. energiu. Nie? Ale nie, som vtipná podľa mňa. si myslím, že som. Vieš, že príde no. mi, že nie si vôbec taká, že ja vnímam takých tých uh, spravodajských redaktorov a moderátorov ako takých strašne vážnych ľudí, <laughs> ktorí proste sú vieš, taký, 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 že vážni. Ale vidíš, to funguje od vnímania, lebo sú mm. ľudia, ktorí ma takto vnímajú ešte aj dnes. Že keď si vážna. Hej, že som mm -hmm. vážna. Že som taká prísna. Ale hej, to aj, aj z tvojho Instagramu môže mať človek taký pocit, že si. Ale potom na druhej strane, keď človek vidí, koho si si vzala za muža, tak je jasné, <laughs> že nemôžeš byť proste ako to je v dobrom, hej? že nemôžeš byť vážna taká pani proste, ktorá len tam hlása, sa vieš a rozpráva. No nie, ale to je, vieš, to je o tom, že presne mi ľudia povedia, aj to tak niekedy vnímajú s Matejom, že Matej, akože háhy, ten srandista, to vidíš. A že ty si tá sekera. A ja som tá sekera a tá prísna a to vidíš v tom. A to on mi vždy hovorí, že my ideme niekde po ulici alebo niekde proste v nejakom meste, hej. A z... zajfám, zajfám, poď sa, sajfa, A za mnou prídu, že dobrý deň, Veronika, ako sa máte. Ja, vieš, že mi vykajú proste ľudia. A ja mu že, ja sajpa, poďem, poď, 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 kamarát, poď, vypijeme si, vieš, ako mne, že prichádzajú s takým a môj muž. Hej, už sa on hovorí, že, môžem, že to ty vidíš, ako oni nás proste vnímajú, že za tebou príde slušne, sa ti niekto pozdraví a mňa tu pomaly akože na ulici tlapka po, po pleci, takže mnohí podľa mňa vnímajú toto takéto prí, prís. Aj to je inak možno jedna mm. z vecí, vidíš, ktorú ja by som povedala, že prísne ma vnímajú, hej, a pritom ja podľa mňa vôbec nesom som prísna. No, ja som za teda napríklad aj dosť bala. A ešte... <laughs> Keď si, keď si prišla na ten krst, ja si úplne pamätám, ako ja, ja som bola v strašnom strese, lebo tam prišlo strašne veľa ľudí a ja som pozvala ako veľa ľudí na ten krst a tak z rôznych období mojho života a z rôznych miest, že z Prahy prišli, z Martina, proste, z Košíc a fakt, že strašne veľa ľudí tam bolo a ja som mala taký stres a ja som nemala pripravené to, čo budem hovoriť, lebo si hovorím, však viem rozprávať, tak nejako to uvediem, niečo im poviem. A ja som ti vtedy povedala, že ja mám stres a ty si mi úplne tak odvrkla. Takže že no hej, no akože tak si to nemala robiť. Alebo niečo také si povedala. Čo? Nie takto, ale takým takým prosím. štýlom si to povedala. A ja úplne, že preboha, ona ma nemá rada. Ježiš, prepač. A potom prepač, ja teraz, ježiš, keď som bola z ní, keď to si bola tehodná, tak možno si bola To nervozná, boli hormóny, že... to boli hormóny, prepač. <laughs> hormóny, no. A... Teraz ja už som tak aj tri týždne rozmýšľala nad tým, alebo aj dlhšie. Ja už som ťa dlho mala na zozname ľudí, ktorých chcem do podcastu. A keď som dávala také okienko, že nech si ľudia mi napíšu koho chcú, tak uh, si bola v top desiatke tých najčastejšie sa opakujúcich mien. A keď ja už som mala niekoľkokrát otvorené to okno správ a stále som si hovorila, bože, ja, ona sa to určite pamätá, že ma nemá rada, takže ja ju nemôžem zavolať. A potom raz, jeden deň, som otvorila ten Instagram a ty si tam mala, som otvorila Stories a viem, že na prvej Stories bola moja obľúbená pesnička, na druhej niečo, na tretie niečo. A hovor, a úplne také, že... Až to je znamenie proste. To je znamenie, ja ju zaľám, keď ma rada nevadí. Nemám ťa rada, takže... Prepač, vidíš, to sú také tie miskoncepcie, niekedy také tie nepochopenia. No tak mám mrzí, že som na teba takto vplývala. No a ako úplne pôjde to len, ja som si to na to spomenula, že to som mala také, že úplne také niečo si povedala. A nevedela som si presne na to spomenúť, že akú vetu si vtedy povedala. Ale niečo v takom že... No hej, že... že niečo úplne také, že... Bože, ja som si tak sadla vedľa na tom krste že ona tu nechce byť, ona je tu z donútenia, ona tu nechce byť, ona ma nemá rada. Nie, nie, to tak prepač, to tak naozaj nebolo, <laughs> <laughs> to je naša vlastne terapia. <laughs> Ale uh, ako bola som tehotná, hmm. tak to zhodme to na to. Keď si teraz hovorila, že vlastne sa vám toto stáva, že idete po a vás oslovujú ľudia, tak vy ste fakt taký asi jeden z takých, jeden naozaj z najpopulárnejších, ako povedala by som, že ešte s Adelou a s Viktorom, že vy ste tá druhá najpopulárnejšia dvojica na Slovensku. Uh, a asi vás tak, že všetci poznajú. Stáva sa vám toto často, že, mm, že vás ľudia tak, uh, napríklad, že ty vieš ísť nakúpiť do obchodu bez toho, aby na teba ľudia nečumeli? Jasné. Áno, takže nestáva Jasné. sa ti to, že by ťa nejako... No v Bratislave sa mi to stáva, že úplne minimálne. To tam tým, že my sa tu pohybujeme vlastne a stále na tých istých miestach, tak to stále tí istí ľudia nás poznajú a vlastne ako je to taká komunitka, že vôbec. A... Niekde skôr mimo Bratislavu áno, ale je to vždy veľmi príjemné, alebo teda väčšinou je, je to veľmi príjemné, povedičnou. A e, môj muž podľa mňa je úplne širokospektrálne, známy všade a vždy a kedykoľvek a za každých okolností, ja si to nemyslím o sebe. A, a, a ja teda dosť vizuálne niekedy vyzerám inak e, ako v televízii, keď som napríklad v tých potravinách alebo podobne, ja sa viem teda pekne dogabať a ísť tak všelijako. V županie? No aj v županie. Ja som už bola aj s turbanom, aj s mokrými vlasmi a tak. ja, sa, ja sa veľmi neštitím. Takže veľakrát ľudia aj reálne sú takí, že... Je to ona. My my je to, ona. to stalo, že pani, pani v potravinách mi hovorí, že mi tak blokuje tie veci a že si hovorím celý čas, ak stojíte v tom rade, že to nemôžete byť vy, že takto by ste vy určite nevyzerali v realite. Ja že... Toto povedala. Ale ona to myslela tak, ako, lebo zase som bola tak nejak doobliekaná, podľa mňa, alebo som mala masku na tvári. Nie, že by som teda... Takúto čiernu. Úpl... No nie, ale tak možno som mala čo si čo ja viem. No ako viem, že som vyzerala tak čo, čo, praču desne. A ona, že som si hovorila celý čas, že kým sa dostanete na rad, tak to musím dekodovať, či ste to vy. <laughs> <laughs> takže skôr asi takéto veci no ja to nejak tým, ne, nejak tým netrpím vôbec a keď si povedala, že poväčšine je to príjemné má to aj nejaké negatívne stránky stretla si sa aj s niečím, že naozaj nepríjemným že by na vás vykrikovali vieš čo, stalo sa nám to raz uh, ale tak pomerne dosť nepríjemne Áno, že sme boli v Tatrách, dokonca s mojou mamou a vtedy ešte malou Sárou a taký pán v strednom veku so svojou rodinou tam bol a začal po nás teda veľmi vulgárne vykrikovať, že aký sme slnečkári a nech si zoberieme migrantov domov a, a nech teda tam porobia všeli, čo so mnou tí migranti a, a normálne akože naozaj že vulgárne hrubé vyhrážky a strašne to bolo čudné, lebo on tam mal ženu a deti, vieš, že, že on zrazu aj tak ty. vybehol a chvíľu vyzeral, že ide sa zbiť s mojim mužom a ja hovorím môjmu mužovi, že poďme preč, že to nemá žiaden zmysel. Kričal tam po mne, že som teda na 5 písmen a, a, proste na muž, no k a končí ja, sa to ja, a, hej. Aha, ja rozmýšľam, ja že to je iba na 4, čo kričia väčšie. <laughs> nie, nie, ja som dostala to druhé. No a maj, môjmu mužovi začal, že ako proste veľmi, veľmi vulgárne nadávať. Bolo to v Tatrach, ako na štrbskom plese, veľ, veľmi čudesná situácia a potom teda vyzeral, že sa chce asi aj pobiť, ale ja som to tak ukončila. A zobrala som môjho muža a išli sme preč. Našťastie moja mama s dcerou boli tak povzdál, že počuli to, ale neboli toho priamo účastné. Takže to bolo, to bolo veľmi čudné. No? To bolo, lebo to, vlastne sme si vypočuli do tváre tie veci, ktoré bežne sa len vypisujú. To, čo, hej, čo že, píšu na Facebooku. To, čo, hej, čo píšu no? na Facebookoch, tak neviem kde, tak my sme to dostali takto do tváre. To, bola, to bolo veľmi intenzívne. No? To bolo ale už niekoľko rokov dozadu. A, ale ostalo to v nás také, že, aha, že, že keď si myslíš, že niečo je len v internetovom priestore, ono to môže byť aj v tom reálnom a veľmi rýchlo sa tam vie presunúť. A ešte, z, ešte nie, nie je to inak, ako že nemám nejaké zlé skúsenosti, naozaj 99,9% je to veľmi pozitívne. Skôr je to také, že keď napríklad som s deťmi niekde a teraz viem, že tie matky možno, že teda ma trochu poznajú alebo vedia, kto ja som, že sa to môže občas stať, tak... A teraz začne napríklad Sára mať taký ako hysáčik, tak ja, tak ako teraz o to viac cítim taký tlak, že si to uvedomuje, úplne správne, že sú tam hejty úplne ľudia. Úplne správne, teraz sa musím zachovať úplne, že na 100% správne. A pritom je to dobre vlastne, lebo tým pádom ma to nutí sa zachovať, aj keď už by som, mi niekedy asi viac uleteli nervy, alebo by som proste odvrkla tej Sáre, alebo by ju nejak ako, uh, intenzívnejšie na ňu, na ňu rozprávala, tak, tak, to, tak to si vždy hovorím, ja že musíš byť úplne pokojná. <laughs> Aby si nemysleli, vieš, že, že... Hisaki, ty nerobíš žiadne výbuchy hysterické na ulici, keď. No ťo... nemôžem, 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 nemôžem si to dovoliť. <laughs> Ale nie, ja ako nie som úplne tým, že ktorý by mal hysterické nejaké výlevy, alebo že by veľmi kričal. Ja naozaj nerobím to. Ale viem ja si predstaviť, že keď to dieťa si ide tvrdo hlavou svoje, že musí to ako byť ťažké. Ako skúšať ti to všetky nervy, ktoré v živote máš a ktoré, ktoré niekde máš poukladané, lebo ak si mysl... ja som si myslela, že to čo môže v robote ťa vytočiť, túto niečo, neviem čo, no tak potom príde moja dcéra a to je že iný level. Ale je to super, lebo je to aj to nakoniec, že sa vlastne musím tak regulovať aj trošku pod tým, akože nehovorím teraz, že keď som s ňou sama doma, tak po nej vrieskam a robím, čo chcem. Že práve, že mne sa to potom o to viac prelieva, vieš, všade, že si hovorím, že a teraz naozaj že o to pokojnejšie. O to aj, pokojnejšie, mm. hej, že že ja, čím je väčšia eskalácia nejakého konfliktu alebo nejakej situácie, tým ja som paradoxne taká pokojnejšia. Vieš, že, že môj muž ten vy, vy, vyletí alebo vyšumí, proste, tak, ako on to potrebuje zo seba dostať tak energicky von a ja som taká, že... OK, no tak vnútorne mi to tam síce všetko sa deje, ale na vonok sa to snažím. Takže v takomto napríklad, v takomto nejakom zmysle si, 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 na toto dávam pozor, že môže niekto vidieť, že ja som, toto je Sára, hej, že ja som Veronika a ako spolu komunikujeme, tak, tak tak. Alebo napríklad sa ma raz veľmi dotklo, že, ale zase to je môj problém, že sa ma to dotklo. Niekto normálne napísal na Instagram pod nejaký po nejakú fotku môjho manžela, ani nie mňa, mňa si ešte zablokoval ten človek, takže som Či ani... Vrňa, to nemohla akože prečítať. Áno, áno, tak napísal tam, že, že aká ja som vlastne odporná matka, ktorá huláka po svojej cére a chce po nej, neviem čo na ihrisku, že sa s nami stretávajú a že vlastne oni to vidia a tak. A ja si hovorím, že že prečo toto niekto spraví, že prečo si vymyslí niečo takéto. No lebo, lebo... vieš, tam tí ľudia to uvidia, ktorí, no, ktorí ťa nikdy nestretli. No. A to už keď máš takéto niečo, už to v tebe tak ostane. Že áno, ja sa napríklad strašne snažím bojovať proti predsudkom, ale vždy, keď o niekom predtým, než ho spoznám, niečo počujem, už to tak vo mne ostane. Vieš, tak už potom teraz, kto vie, koľko ľudí ťa má proste za hysterickú matku, ktorá hádže uh, po pieskovisku hrabličky. <laughs> Prepač, predstavoval som si. Dámy a páni, naozaj to tak nie je, ale teda príďte sa pozrieť na pieskoviská. <laughs> Stretneme sa tam. No a, a vieš, že to ma tedy že si hovorím, že ako je to možné, lebo ešte, ešte mi išlo v hlave, že môj muž občas tak akože zdvihne hlas, vieš, tak intenzívnejšie zareaguje, tomu je občas jedno, že či sme vonku, kde ten je, ten je taký, aký je všade. Tak ale že na mňa. <laughs> stáva sa ti niekedy že ťa ešte aj teraz ľudia označujú, že nie si Veronika, ale že si proste Saifová žena, že ako keby nie si uh, že ako keby nebrali do ovahy tie tvoje, tú tvoju osobnosť tvoje úspechy, to, že čo si si ty vybudovala ale že berú ťa vlastne, že ako keby toto všetko bolo v pozadí a berú ťa len, že si len niekoho manželka Myslím si, že určite sa to deje uh, Myslím si, že pre niekoho je to úplne ako regulárna skratka Vieš, že nemôžeš si tak pamätať. Tak máš tri mená, vieš. Protože... <todohľadý> ja som inak rozmýšľala, ako spraviť tú grafiku, lebo už keď som to mala z Kukovačič Hanzelovú a to má ešte, ja ešte kovači, je kratšie, tak už som s tým mala problém, uh -huh. už to tak esteticky nevyzeralo a uh -huh. som si včera hovorila, ako tam natrepem tie všetky tvoje mená do tej grafiky, uh -huh. ja to nejako zvládnem. Uh -huh. <todohľadý> Budeš si musieť poradiť, <todohľadý> nie je to so mnou ľahké v týchto podcastoch, tak ti poviem. Určite to tak vnímajú ľudia, a mnohí ľudia, ale ja to už vlastne vôbec neriešim. Ja už som prešla si tým, tou fázou, kedy som mala pocit, že chcem si viac vybojo, vybojovať, alebo to nie je dobré slovo, ale proste zastať si to svoje meno, lebo ja stále hovorím, že už sa mi to nechce veľmi rozmazávať, ale uh, asi by to pochopil len človek, ktorý to zažil, že, že ťa niekde neberú, že nepredstavia ťa mm -hmm. v, ani v novinovom článku alebo v článku, alebo kde si, že ti tam meno. nedajú meno, mm -hmm. hej? No, no, no. žena v 32. Vieš, to, aj je takto, áno, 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 to také bolo. No tak, tak už bývali takéto veci, Aha. no tak bolo mi to také čudné, lebo ako, asi nikoho by nepotešilo, alebo proste by mu nebolo komfortné, keby som ho povedal, že ty si Antonová sestiernica, mm -hmm. hej, ty nesýnika, ty si Antonová sestiernica, tuto, tuto nie je Joško, ale to je Agatín muž. Vieš, že... Ale že to ono je... to ani nie je nič proti tomu človeku, že by, to bolo, že by si nebola rada, že si jeho žena, I ale vôbec... proste, že te ako keby tak m, tú tvoju osobnosť to tak potláča, vieš, ako no, keby a... si bola... Je, je, to, je to pre mňa stále pračudesné um ale už to neriešim a tým pádom nevnímam to, nevidím to tak často, lebo možno tomu nedávam nejakú pozornosť, uh, ktorú som predtým dávala a, a, a povedala som si, ja už do, doživotne to tak budem, aj keď sa rozvedieme raz, ak, tak budem Saifova ex-manželka. No Vieš, to je pravda, to už beží. Saifa má bývalú priateľku, ktorá je dodnes v novinách, kedykoľvek je v novinách, má svoju profesiu, svoje fungovanie, tak je tam Saifová ex frajerka Linda, hej, alebo také niečo. Takže... Eko, je, to, je to proste nejaká skratka, ktorú možno potrebuje použiť bulvár, čomu, čomu ako trochu rozumiem, alebo možno nerozumiem, to už je jedno. A takú skratku si asi dávajú aj ľudia. A, a už, čo už, no. Rozmýšľam nad tým skôr v zmysle našich detí, vieš. Že keď ja som to riešila a bolo mi to nekomfortné pri Matejovi, že či to nebudú naše deti riešiť pri nás. To som presne riešila s Emma Miller, že ona bola vlastne dcera známych rodičov a presne to hovorila, že ona bola proste dlho brána stále ako, že je to len dcera Millerovcov. Hmm. Vieš, dá sa to nejako niečo s tým spraviť, aby... Uh, tie deti tak neboli vnímané? že akože pre ich nejakú budúcnosť, že či viete s tým niečo urobiť? No, uh, neviem, či s tým vieme úplne niečo urobiť. Veľmi závisí od toho, akou cestou sa tie deti vyberú. Vieš, že uh, Ema je tiež v tom verejnom živote, na tých sociálnych sieťach. Ja tiež, vieš, že, ja tiež môžem rozprávať, že ma to mrzí, že niek pre niekoho sajfa žena. Ale ja som si vybrala tú oblasť, že proste, kde, sa, kde ten sajfa tiež je nejak účinný, pôsobný. Slovensko je malý trh, to nie je Amerika, hej, že teraz tam sa stratí koho si žena, lebo proste je to tam toho toľko. Takže ja som si vybrala to, že vlastne išla som trošku s tou svojou kožou na trh a s tým svojim menom na trh a keď niekto to meno odmietal a radšej si tam dal na miesto toho nejaké príbuzenský vzťah, tak tak to je jeho voľba. Myslím si, že keby som išla do Slovenskej akadémie vied, kde by ma teda nikdy nezobrali, lebo neviem, čo by som tam robila, okrem toho, že by som tam mohla, neviem, upratať, tak nemyslím si, že by to bolo také silné. Vieš, že, Lebo tam v tom prostredí Saifa nie je ten Saifa, mm -hmm. ktorý je v tom showbiznisom alebo v tom verejnom prostredí toho, toho života. Záleží asi kde, A kde to, si, je, no? to je presne, že ak naše deti budú chcieť byť moderátori, moderátorky, herci, herečky, speváčky, influencerky, influencery tak s tým určite budú musieť narábať a jediné, čo my môžeme v to, podľa mňa v tomto urobiť, je sa s nimi o tom rozprávať. Že OK, chceš to robiť, ja nikdy nebudem mojim deťom brániť v tom, čo budú chcieť robiť, pokiaľ to bude teda v rámci etických a, a zákonných noriem. Tak, ale budem im určite hovoriť, že počúvajte, s týmto budete sa stretávať. Lebo váš otec je váš otec, ja som vaša mama a, a ak vás to má Lámať, alebo ak vám to má ubližovať viac, ako s, s, je vhodné, potom je dobré radšej možno rozmýšľať nad tým, ako to obísť. Či ísť študovať do zahraničia, či, či si vybrať oblasť, v ktorej, my sme, ktorej nás nikto nepozná, Hej, keď budú robiť kvantovú fyziku. Kvantoví fyzici nevedia podľa mňa, že... mám sa... no, no, ja mám, vieš, ja mám toho svokra na tej Sauke. Tomu keby si povedala, že... To je, vieš, čo to je. Gregorová sesternica a Gregor by mohol byť prvá slovenská superstar a môj svokor <coughs> bol taký, že... Záleží, záleží aj vek, a... vieš, lebo ja som napríklad no. vyštudovala fyziku a viem, kto si. Podľa ale nerobíš to, ale nerobíš to, uh, Nie, Alebo ale teda možno všetci, iba vo čase. všetci, ktorí tam uh, boli, určite vedeli kto si ty aj kto je Saifa, záleží aj, asi od veku, asi aj od veku. ale hovorím, že, že môže ti to robiť uh, horšie a druhá vec je, ja, to som chcela, asi som to nie dosť jasne povedala, že, že mne to uh, prekážalo v nejakom bude preto, lebo som mala pocit, že vlastne že, že to je že ja som vlastne len nejaký Klon toho, čo robí môj muž, pričom ja som robila niečo v úvode úplne odlišné, lebo redaktorka spravodajstva je teda, že je úplne iný vesmír ako to, čo robil môj muž. A dodnes si myslím, že robíme iné veci, ale áno, máme už viac toho spoločného. A že vlastne mňa sa, v to, ja som v tom vlastne bola len taký ako nejaký doppelganger, taký ten druhý, ktorý je jedno, čo robí, lebo vlastne akože aj tak to je také nejaké čudné, lebo hlavné je to, že koho je žena. A keď budú naše deti robiť niečo iné, tak keď ich niekto bude identifikovať, že, aha, no ona je tá výborná chemička a vieš, na kto sú jej rodičia, tak to nemyslím si, že to bude v zmysle, že, no tak ona je tá druhá chemička v tej rodine, no ona už tá, kto vie, či ona vlastne chcela byť chemička, lebo naozaj vedia, že u nás teda určite tieto geny nepodedila, že nejako sme jej v tom nevedeli pomôcť, nejako sme ju v tom, vieš, že, že ale keď bude chcieť robiť v tejto sfére, alebo náš syn tak tam to môže byť intenzívnejšie. Ale zase možno, vieš, ja som do toho v úplne pripravená. Proste nevedela som... Kto je Saifa poriadne? Kto Saifa poriadne, mm -hmm. nevedela som, aký intenzívny je ten jeho mediálny obraz, tu bulvárny obraz. Uh, nevedela som, do akej miery vlastne ja budem toho súčasťou. No dobré, ale keby si vedela, tak to nezmeníš. Nepodľa by si mu, vieš čo, ja do toho zatvoreného muzea nejdem, lebo ja nechcem <laughs> byť proste raz v budúcnosti Saifova žena. Nie, to by mi ani nenapadlo, máš pravdu. To ale je. nechala si si jeho pri, uh, svoje priezvisko, aj svoje, aj jeho. Áno. A bolo to uh, kvôli tomu, že si chcela, lebo si hovorila, že si toto kedy si riešila, to, že si teda, že teraz už to neriešila tým, áno. A vy už ste sa brali dávno. Bolo to vtedy v tom období, kedy si chcela byť aj ty, nie len proste, lebo keby si bola iba, že Veronika Cifrová, to už si proste, že navždy definitívne sajfová žena. Ale ty si sa tam nechala aj to ostrihoňová. Ja si myslím, že aj tak som stala definitívne navždy sajfová žena, teda zatiaľ, ale minimálne v ponímaní mnohých. A uh, nie, vieš čo, ja som vedela odjak živa, že ja si chcem nechať aj svoje priezvisko a je to preto, že ja som uh, teda fungovala v tej amerike, kde to bolo pomerne bežné kde 9 z 10 ľudí, ktorých som poznala, tak tie ženy mali, mali buď len svoje alebo aj svoje. Mm -hmm. Dokonca, že deti mali a obidvoje priezviska, aj mm -hmm. mamina, aj očové. To sa to nedá, nie? Myslím si, že sa to nedá, no. Takže takže m pre mňa to bolo úplne bežné. Nebol to ani aj keď teraz niektorí hovoria, ona je taká feministka, určite to chcela. Nebol to ani akt feminizmu, nebol to ani nejaké moja moja túžba sa odlíšiť, lebo vieš, ako bolo by odo mňa naivné. Myslím si, že OK, nedám si cifrovať, tak nikto si nebude vedieť, že som žena. vieš. Je to už proste je so mnou spojené či by som sa volala Veronika Matejová, Veronika Sajfová, Veronika Cifrová, Veronika Ostrihoňová alebo Prdíková proste. Ja Prdíková by bolo pekné. Prdíková by bolo pekné, ale, ale ne, nezmenila by som tým nič. Skôr to naozaj bolo to, že ja som bola zvyknutá na to, že tam že to žen, ženine priezvisko tam zostalo, mne sa to dodnes páči, sú na to rôzne názory, ja ich všetky rešpektujem, ja to nesúdim u nikoho, ako sa kto volá uh, a je to podľa mňa úplne v poriadku, ako sa kto cíti komfortne. Mne sa tá, Vieš, že ja som si povedala úplne logicky, že ja som bola v tom čase 27 rokov ostrihoňová a nevedela som si predstaviť, že 28. prvý deň toho 20. som zrazu už len iná. Hej? Že nechcem povedať len, lebo ja rozumiem, že väčšina žien to robí, takže si zoberie to mužové meno. A hovorím, že je to úplne v poriadku. Pre mňa to nebolo komfortné. Ale moja sestra napríklad tiež je, bola 30 rokov ostrihoňová, kým, alebo 27, kým sa vydala a zobrala si len manželové meno a vôbec to ani nejako nehodnotím, ani proste máme nejaké nastavenie a tak každý to má po svojom. On to nejako neriešil, nie? Môj manžel je v tomto veľmi otvorená hlava a jemu to bolo úplne mm, Lebo viem si predstaviť, že nejakí muži to môžu riešiť, že to na ich ego môže byť, že vlastne ty teraz sa máš volať takto a chceš si nechávať mm -hmm. to svoje dievčenské meno. Mm -hmm. Nie, môj, môj manžel v tomto je naozaj, on je, on je veľmi pokroková hlava vo veľa veciach a veľmi taký akceptujúci čo je na ňom jedna z tých najkrajších vecí, že, že, on sa snaží vidieť, že prečo ty to takto chceš a, a prečo je to v poriadku a naozaj u nás o tom nebola vôbec debata. Dokonca a to raz už naozaj budem dlho rozprávať, ale ja som si povedne nechala len svoje meno, a po, potom boli prvé Vianoce, kedy sme boli spolu už po svadbe a ja som nevedela úplne, že čo by ho potešilo, akože na Vianoce. Ty tak si to dala tak na ja Vianoce. som si pridala, to cifrová, no. A inak bolo s tým dosť veľa opletačiek, lebo keď to neurobiš pri svadbe, ale robíš to už potom, tak potrebuješ aj podpis manžela a ja som ho chcela prekvapiť, že do, kažem mu nový občiansky, no akurát nemohla som mať nový občiansky, pretože som potrebovala, aby súhlasil s tým, že si niekto berie. <laughs> Neviem, ak som to niekde rozprávala, no je bol taký, že ja som vlastne chcela do... na, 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 no, Vianoce, na, Vianoce, jo. na Vianoce nový občianský môj a namiesto toho sme stáli v klientskom centre asi 6 hodín, asi 2 týždne pred Vianocami, aby tam podpísal ten papi. Bol rád, čo? ty tak, no neslušné slova, už väčšiu, neviem, čo si nevedela vymyslieť. ja, ja som ťa chcela potešiť. Aj som ho teda potešila, len bohužiaľ k tomu viedla pomerne intenzívna. Odmakal Dlhá si to. Odmakal, odmakal si to, to, ako sa povie. Stáva sa ti niekedy, už teraz sa to asi nebude stávať tak často, ale um, možno v minulosti, lebo však ako už sme uh, hovorili o všetkých tvojich uh, superlatívoch, že si krásna, modrá, inteligentná a blond, <laughs> že blond, to je teraz to dôležité, lebo uh, nepoceňovali ťa ľudia, že nemusela si si to svoje miesto v tom slovenskom showbiznise vybojovať? Ale ja vôbec neviem napríklad, či som si ho vybojovala. Ako ja vôbec neviem, či ho mám. Lebo ja vôbec nemám pocit, že teraz bezomňa mňa sa nejaká showbiznisová vlna nepohne. Hej, že ja nie som ani v Let's Dance, nie som ani v neviem teraz rýchlo nejakú ďalšiu show povedať, takú tú veľkú, takú tú show že ja si nemyslím, že ja robím show biznis. Aha, to robíš, za, považuješ za ukazovateľ toho mm, show to, že si napríklad vledne, alebo v nejaké no, takej ja, show. Ja, ja považujem show biznis za, za biznis, ktorý áno, je takou veľkou nejakou umbrelou, takým dážnikom, ale je tam intenzívna tá show. Mm -hmm. Hej, že môj muž je viac show business. Ja si nemyslím, že ja vo svojej robote robím show. Hej, Ani ano, nie ale... som súčasťou takých programov, ktoré sú mm. show, hej, silná zostava je všeličo, ale show to nie je, hej, že mm -hmm. možno talk show, ale nie. Vieš čo myslím, to show je mm -hmm. takéto... Áno, ale ja som to tak myslela, že, o, že či ťa ľudia nepovažovali za... Nie, že hlúpu, ale... ale, ale áno, hlúpu. Niekedy, vieš? Je pravda, že sa mi stalo, keď som prvýkrát išla na úrad vlády robiť reportáž, vtedy ako presne mladá blondína, nová redaktorka. Vieš, že to je taká bublinka, lebo tam vlastne chodia stále tí istí redaktoria, redaktorky a kameramania, kameramanky, plus sú tam tí hovorcovia, hovorkyňa a politici. No, to, taká som uzavretá idej, bublinka, áno, tej hej. Zuzky, ja tiež hovorila, že najprv to mala ťažké a musela si vydobiť to miesto, aby ju tam ľudia áno, začali rešpektovať. Áno, vlastne prišla som tam a viem, že tam jeden hovorca jedného ministra, vtedy bol taký, že... A urobil to pred celým tým ansamblom zhromaždených tých nových a novinárok, že tak ja toto člo, čo ja, vy, čo vy tu robíte na úrade vlády a, a čo vy o nejakej kozmetike radšej alebo tak. A ja som na ňoho pozerala a hovorím si, že ako teraz zareagovať? A ja som úplne, ako Zuzka ti hovorila, že, že, musela s tým nejak si to vybojovať. Ja som napríklad úplne programovo potláčala nejakú svoju vizuálnu časť. Že ja som chodila v takých sakách veľkých alebo v nejakých košeliach veľkých, v nejakom taká, že nikdy nie je nejaká extra super upravená zo začiatku alebo tak, aby to bolo, akože aby som nevyčnievala zbytočne to, tým vizuálom. A pamätám si, že tento chlap to tam tak akože rozprával a rozprával a, a bolo pre mňa vtedy čudesné, že, že vlastne nikto, to tak ako keby nie, všetci to tak zobrali, že nikto sa na tom nesmie, lebo to bolo trapné, ale nie, také to bolo také, že tam ostalo také váku. Až môj kolega z Markízy, uh, taký, ktorý tam bol vtedy robiť inú reportáž, tak prišiel za ňou a hovorí, že to čo tu rozpráva, však ona, robí, ona ide robiť nové reportáž o zdravotníctve. čo, prečo by mala robiť nejakú tak, kozmetiku? Takže za zastal. že zastal, ale chvíľu to trvalo, že boli tam mnohí, ktorých poznám dodnes, nikto si nich si to nepamätá dnes, myslím si. Ale vtedy som si napríklad ja povedala, že ak raz by som bola v podobnej pozícii, že, že, že budem svetkom takéhoto niečoho, tak vtedy niečo poviem. A, alebo sa zastanem, tak ako mňa sa ten kolega... Neviem ani, či zastal, lebo on ma ako nutne neurážal. Tam bolo takéto... Nechcem ani povedať, že písať o kozmetike je, alebo robiť reportáže o kozmetike je menej náročné, ako robiť reportáže o zdravotníctve. Ale, Ale on to tak myslel. Hej, že v tom mm -hmm. kontexte to tak proste vyšlo lebo to videl ako ten vizuál a tak a tak stalo sa také, že, že, že minister si s ministrom akože žmúrkali keď som sa pýtala otázku ja, vieš, pomedzi tými všetkými, akože s tým mikrofónom si tam a viem presne, pri akej to bolo situácii ako reportáž sme robili a bol tam minister a bol tam premiér vtedy alebo kto a teraz akože som sa opýtala niečo a viem, že ten minister na toho premiéra, takže... A ja, že... No... Ale nebolo to nič nejaké zúfale, ale myslím si, že s tým sa stretávajú mnohé všeobecne ženy a potom ženy, ktoré ešte vyzerajú nejak podľa spoločnosti, že patria do nejakej skupinky, keď nejako vyzerajú. Um, Nebolo to nič neprekonateľné, ale určite tam to podceňovanie bolo, samozrejme. A myslím si, že aj z oblasti mojich kolegov a aj z oblasti toho, že som bola niekoho manžel, frajerka vtedy, vie, že som bola sajfová frajerka, čiže aj v rámci Markizy som musela vlastne ukázať, že čo ja viem, čo ja, ja dokážem urobiť, jak ja, ako si tam ja dokážem nejak vybudovať nejaké vzťahy, aby ťa zobrali. Lebo všeobecne tieto televízne svety sú také pomerne kritické, vie, že pozerajú sa cez prsty na tých novoprišelších. A v mojom prípade to teda nebol nepopísaný list papiera, lebo minimálne tam bolo to, že, že to je niekoho, niekto je tvoj frajer. Ale nakoniec myslím si, že sme to celkom s so odsťou všetci ustali a uh, myslím si, že ma to vo svojej podstate asi len posilnilo. No. V tej dobe keď si bola teda ešte iba sajfová frajerka, um, vyšli o tebe Počúaj, nejaké... Ja, keď budeš chcieť, vieš, skrátiť si, daj si do toho titulku toho podcastu, že sajfová žena. To je oveľa kratšie ako Veronika Cifrová-Ostrihoňová, vieš? No inak. No, <laughs> Save, alebo dám celé to a hore ešte, lebo ja dávam ešte tak, že titul, alebo Aha. kto ten človek je, tak tam môžem dať že sajfová žena, vieš. Hej, hej, že to je moja, moja funkcia Tvoja, životná. <laughs> životná funkcia sajfová žena. Uh, vyšlo v tej dobe o tebe nejaký taký uh, bulvárny článok, ktorý ťa nejakým spôsobom zarazil, alebo že bolo ti to tak ľúto, lebo ja som hľadala, našla som len dva, také, že kde si bola teda, tu si bola, že sajfová nevesta sa nechala vylepšiť. Veronika, bolo ti toto treba? To bolo jedno. A ako som sa nechala vylepšiť? Že si bola na nejakej estetickej klinike, že ťa zastihli, keď si chádala, ale že si si dávala nejaké krémiky na tvár. No, ale no, član, som član, žen, bol že takýto. Ne, ne, si vylepšená, preto som bola zaskočená, áno. A druhé bolo, že trápne chvíle pre sajfovú markizácku frajerku. Tu si dokonca bola aj sajfová, aj markizácka. Tam bolo, že ste boli v nejakom rozhovore a bola tam práve tá jeho ex sajfová frajerka Aha. a že niečo sa jej pýtali, prostia, že si bola pri tom. Proste. Ale to, to boli jedine také dva články, ktoré som našla také, že sa mi nepačili, vieš, že ako, uh, ako zneli. A ty si pamätáš nejaký takýto, že by ťa tak vyslovene niečo že zamrzelo, keď niečo o tebe vyšlo? Uh, nemyslím si, že niečo konkrétne. Ja som teda bola, nemala som rada, keď som nemala niekde meno, hej, že presne tieto mm -hmm. titulky Saifa, frajerka toto, Saifa, frajerka toto, Saifa, Markízacka, frajerka toto. Tak to bolo také, že si hovorím, mm -hmm. že na čo. Ale uh, oni tvrdili vždy, že to má väčšiu klikanosť, lebo sajfa je ako, vieš, Aha, kontroverzný, známy, mm -hmm. klikaný, takže, takže takto. Aha. A nemyslím si, že to úplne platilo, potom o, o menej známych ľuďoch ich dávali im mená do toho nejakého headlineu alebo do toho titulku. Ale nepamätám si konkrétne nič. Ale určite také bolo, no na druhej strane proste aj s, tým, s tými článkami a s tým všetkým sa musíš naučiť žiť. Že ja si pamätám, že moja mama mi hovorila, že ak ťa to má ničiť a ak ti to má ubližovať, tak potom začni robiť niečo iné. A ja som sa vtedy naozaj zamyslela a hovorím si, že fakt, že teraz, keď ja budem analyzovať každý jeden a, a teraz sa snažiť ako vysvetľovať, že prečo to je nefér, vieš, a tak. A, a boli aj horšie, podľa mňa, ako si našla tieto dva určite. Mm, ale, ale tak som si povedala, že ja jediné, čo môžem urobiť, a vlastne to si myslím dodnes, je si pomaly a potichu budovať to svoje, aby som akokoľvek, keď čokoľvek, ktokoľvek napíše, ja vedela, že v realite to tak nie je a že robím všetko preto, aby to tak nebolo. Alebo aby som mala, nie, že nebolo, ja nerada robím veci, aby niečo nejako nebolo. Ja robím rada veci, aby niečo nejako bolo. Hej, že aby som ja bola spokojná, naplnená. A, a potom ťa aj o mnoho menej zamrzí akýkoľvek článok. Čiže ty, uh, keď zverejňuješ veci napríklad na Instagram, uh, veľmi sa nad tým zamýšľaš a reguluješ to, čo tam dáš. Aj uh, ohľadom na to, aby z toho bulvár niečo nevytiahol? No je pravda, že čokoľvek dáš na Instagram, vlastne sa môže stať bulvárnym článkom. A je to pomerne jednoduchá cesta, lebo veľakrát i bulvári, novinári vlastne pozerajú tie Instagramy. Videla som pár takých presne, kde bol iba nejaká tvoja fotka tam bolo, že stalo sa toto, toto, a oni len urobili celý článok z jedného postu no, Čiže áno, samozrejme, tam s tým. Preto som aj hovorila, neviem, viac v úvode tohto rozhovoru, že že si dávam obrovský pozor, lebo presne viem, že môže to byť nepochopené, môže to byť zle pochopené, moja nie je úplne najšťastnejšia formulácia, sa môže niekoho dotknúť, proste tým, že sa to môže dostať aj mimo toho Instagramového sveta, tak, tak to je taká pomerne krehká hranica toho, že, že ja musím rátať s tým, že čokoľvek dám na ten Instagram poprvé, tam môže byť niekde v e navždy. A môžete to niekde dostihnúť. A po druhé, môže to byť aj nielen v tom sociálnom svete, v svete sociálnych sietí, ale aj v Tatrach v v v pred, pred hotelom. No? Uh -huh. a kde je tvoja hranica súkromia? Čo by si ty na ten Instagram nikdy nedala? Čítala som, že spálňu. Že spálňu nie. Ako ne nemám primárne, že by sme tam niečo robili, ale ovčas určite nejaká taká fotka, kde tam nejaká časť tej spálne je, asi aj je na Instagrame, ale keď napríklad Matej uh, nakrúcal vlogy tak intenzívnejšie, tak to bola áno naša dohoda, že, že, do sp že zo spálne to nerobil. Že to bolo v obývačke, v pracovni, neviem kde aj uh, v detskej izbe napríklad, ale že tá spálňa mi príde taký nejaký náš priestor, lebo ono vo svojej podstate tam spíme všetci štyria. Takže tá detská izba je len herňa. A uh, to je taký ako fyzický priestor, ale aj to ako neviem, nejak to už teraz asi neanalizujem, uh, veľmi intenzívne riešim tú rovinu mojich detí, našich detí. ako To je niečo, čo my, na čím veľmi intenzívne uvažujem, Hej že koľko ich tam dať, ako ich tam dať, koľko o nich povedať, um, na čo ich, kde ich spomenúť, kde ich nespomenúť, kde to je milé a vtipné a, a možno, že niečo hovoriace a kde to je len naháňanie nejakých lajčikov a, a podobne, že ono vieme, že tie sociálne siete fungujú na tom osobne a na tom, že ja tomu rozumiem a naozaj, keď tam tie deti dáš, keby sme dali fotky našich detí, tak to určite budú úspešné posty -in mojich Instagramov aj bulvárne no. články. Uh, myslím si inak bulvár, že by to nemohol asi... Aha, vlastne, mohol? No, deti nemôžu. Myslím si, že oni nemôžu do 18, mm -hmm. no. Ale v tomto sú takí veľmi uh, korektní. Ale keď by som to dala na tie sociálne siete, asi by to malo relatívne dobrý ohlas, ale nestojí mi to za to. Jediné, čo robím, je, že keď potrebujem, alebo chcem spromovať nejakú myšlienku, o ktorej si myslím, že je dôležitá, tak niekedy použijem takú fintičku, že, že tam dám nejakú fotku našich detí odzadu alebo nejakých, nejakých proste ukážem na tom, po, na tom príspevku. Lebo vtedy viem, že keď to zaujíme, ten príspevok vizuálne, tak si tak je väčšia šanca, že si to potom tí ľudia prečítajú aj ten text, ah, ktorý k tomu je. Vieš, že ja mám takúto mm -hmm. taktiku. Teda som ju prezradila. A vtedy to vtedy tam niekedy tie deti dám. Alebo že, neviem, je to pre mňa také, že na jednej strane ja milujem ten Instagram preto, lebo vlastne ono je to aj taký môj denník, že ja si pozerám fotky niekedy spred, ja neviem, dvoch, troch rokov, vieš, ja si nikde, ja som že najväčšia bordelárka sveta, ja nemám, myslím, z týchto takýchto ukladaní veci, vytlačení si fotiek, zatriedení mm -hmm. si fotiek, ja vôbec neviem, kde mám fotky. Jediné, kde viem, že sú na nejaké fotky, sú na Instagrame. Mm -hmm. Čiže pre mňa je vlastne to, že tam nejaké tie fotky mám uložené alebo nejaké videá. A Matejove YouTube vlogy milujem, lebo to je vlastne nejaký denníček nejakého obdobia, z ktorého my nemáme ani že fotku, lebo ja vymením telefón a ja si ani neprenesiem tie fotky z toho starého, lebo neviem, ako sa to robí. Vieš. Čiže proste, ja akože vždy prídem o nejaký, nejaké penzum fotiek, viem, že niekde nejaké svadobné sú uložené, ale to je tak zhruba celé. Uh, a máme to, čo má Matej. Čiže ja milujem ten Instagram v tom, že je to aj taký môj denník. Ale zase, áno, musím riešiť to, že či tam, koľko tam toho ukázať. A veľmi intenzívne v poslednej dobe riešim to, že čo je samoučelné, čo je také moje ego a také nejaké lajčiky a čo má nejaký zmysel na tom Instagrame. Lebo mám pocit, že málo vecí tam má úplne pre mňa konkrétne zmysel teraz, že mám taký nejaký prepad. A že mi príde, že aj tam niekedy chcem niečo dať, a nejde o to, či fotka detí alebo čo, ale proste nejaký text, lebo mi niečo napadne a vám si hovorím, že no a čo si ob... Ameriku si tým objavila, no na čo to tam dáš? Koho to, čo, komu tým pomôžeš? Ale nikdy, nedám, nevieš, vieš? nikdy nevieš, nikdy <laughs> nevieš. Ja si tiež veľakrát poviem, že dám nejaký, niečo, čo ja riešim v sebe, nejaký problém alebo tak. A si aj tak hovorím, že nie je to už príliš, akože dávať až toľko tých myšlienok, ale vždy sa nájde niekto, kto mi napíše. A toto som dnes presne potreboval počuť. Takže nikdy nevieš, komu, komu tým pomôžeš. Ano. Vy ste sa nejakým spôsobom na tom dohodli, že nebudete uh, zverejňovať tváre detí, že bolo to akože jednohlasné, alebo... Um, prebehla nejaká diskusia doma o tom. Lebo však Saifa zverejňuje toho viac, že on robí toho oveľa viacej, akože viacej kontentu ako ty. Uh, on s tým súhlasil, že to be takto? Myslím si, že áno. Myslím si, že keby to bolo úplne len na ňom, tak by bol asi benevolentnejší, aj keď mm -hmm. myslím si, že v dnešnom svete asi už nie. Mm -hmm. že keď sme sa možno pred tými 4 rokmi o tom prvýkrát rozprávali, keď sa narodila Sára, tak, tak, tak to, bolo to bol trošku iný svet, ako je dnes. Takže myslím, sa, že dnes sme úplne na tej istej lodi a uh, niekedy sa stane, že mi povie, že a môžem, čo si myslíš, mám, môžem to dať, nemôžem to dať. Čiže dáva si schváľovať veci. Uh, da, vidíš, a teraz zase to je tá prísna diktatorská Veronika <laughs> ešte aj. Nie, ale keď ide o naše deti, tak... Uh, už viem, že keď sa ma opýta, tak to znamená, že to je niečo veľmi Náha, na hrane, nie. kde 9 mm -hmm. z 10 ja mu poviem, že nie. Takže, mm -hmm. takže potom vlastne sa nemusel pýtať. On už to aj vlastne vie. Uh, A napríklad, keď teba zobrazuje na nejakých fotkách videách alebo tak tak to ti dáva na schváľovanie? Čo si? Či je zverejný, hoci čo? A to mi je úplne jedno napríklad. Akože mm -hmm. to mne je, napríklad, že, že šuma, pokiaľ to je, že nie je to nejaké, že tam robím niečo neprístojné, čo ano, ani neviem, spálni. čo by bolo, hej, že v spálni napríklad, <laughs> alebo ja teraz holu ma nebude fotiť logicky. A a dáva to niekde, ale mne to je úplne, akože ja vôbec nie som taká, že ukáž, ako tam vyzerám, že počkaj. Nie, ja si práve hovorím, že čím hnusnejšia fotka, to je zase len ten môj tréning toho môjho egíčka, aby si si videla, že a vidíš to aj takto vieš vyzerať. A je to, že nie. Aby potom tie pani v obchode neboli prekvapené. Tie kúpova. väčšinou nie sú na tých sociálnych sieťach. Vieš, to je problém, ja, že ona ma, vlastne ja som ano. si uvedomila, že ako môže byť taká prekvapená. Ja som potom že ona ma vidí, ona mi povedala, že pozera silnú zostavu, že ona ma vidí vlastne. No, ale tam, tam no, upravenú v strašne, zostave, tam vieš. Si, že extrémne, ako, že, a ja som včera kúkala jeden diel a pozerám, že koko aké že ty si sa tak hýbala a mala si tie vlasy, že každý Ten body na svojom vidiel, mieste. To bol jeden z najlepších vlasov, čo som to, mala silný vlasy, že preboha, čo to má za vlasy. A normálne, keď si sa tak akože hýbala, tak tie vlasy sa tak s tebou hýbali. Každá tá, že wow, akože som bola normálne, čo to má za krásne, krásne Tam som vlasy. mala veľmi no. dobré vlasy, súhlasím práve v tomto. To bolo inak jeden z mojich obľúbených dielov, tak preto si pamätám aj, aké som mala vlasy. No ale... A tak som si uvedomila, že vlastne tá pani, tým, že ona nie je na sociálnych sieťach, ja do tohto obchodu nechodievam. Čiže ona ma vlastne v tom reálnom životnom výseku nevidí, ona ma vidí na tej obrazovke, mm -hmm. alebo možno na nejakej fotke niekde, vieš. A zrazu si hovorí, že fúha, no tak nič moc. Čiže veľmi sa zmenilo to, ako si ty pôsobila alebo ako si vnímala Instagram sociálne siete napríklad pred piatimi rokmi, že Veronika pred piatimi rokmi a Veronika dnes. Vidíš tam veľký posun. Vidím tam posun v takej profesionalizácii toho Instagramu, čo je podľa mňa dobré. Uh, vidím tam, že tam pribúda aj toho nejakého hodnotného obsahu. Uh, alebo takého pre mňa hodnotného, nechcem hovoriť. Pre každého je hodnotné niečo iné a keď pre niekoho sú mačičky hodnotné, tak je to super, lebo sú ak to niekomu spraví náladu, tak je to super. Alebo nejaké kozmetiky a podobné veci, to, to je perfektné. A Takže to vnímam, že je to také profesionálnejšie, že tie fotky už nie sú okrem tých mojich také zacapkané nejaké s tromi filtrami cez to, vieš, že, že tam naozaj už sa tlačí aj trochu na tú kvalitu toho spracovania. Uh, ale tiež vnímam to, že... Uh, ale to vnímam len zo svojho uhla, lebo mňa naozaj všeli, čo tam niekedy baví sledovať a niekedy, že vôbec nič, že veľmi riešim tú svoju nejakú pridanú hodnotu tam. Alebo, že čo vlastne z toho Instagramu ja chcem? Že aký má pre mňa význam? Vieš, že si dávam takéto filozofickejšie otázky, že, že dobre, tak čo, ja na ňom úplne nutne, že nezarábam, raz za čas tam dám niečo, na čom zarobím, ale nie je to moja ako primárna zárobková činnosť nedávam tam úplne veľa takého nejakého že super súkromného obsahu. Čiže ani neprilákam ja nejaké obrovské publiká teraz už navyše, hej. Alebo že... Tak ale už sleduje koľko? 300 tisíc ľudí? 200, tak... 216. 000. 216 000 Ale poča, to už... inak toto je napríklad zaujímavé, že to je strašne dlho na rovnakej úrovni. Že sú influencerky baby, ktoré mali 200 tisíc vtedy, keď ja, a teraz majú 280. Lebo robia presne ten content, ktorý mm -hmm. ľudia zjavne chcú, ktorý ja neviem robiť, ani keby som chcela. Proste to sú outfity dňa a, a zľavové kódy a všetko toto. A proste ja, keď, ja toto nerobím, to znamená, raz to už asi nebude, lebo možno som na, naozaj narazila na nejaký strop toho. A hovorím si, že na čo teda, akože čo ďalej s tým? Vieš, ja som taký ten, aké máš cieľe o 5 rokov, tak ako rozmýšľam, že čo s tým mojim Instagramom. Ja ho chcem teraz, a potrebujem, veď, viac sledovateľov a potom to potrebujem. Áno, no, no poďte ku mne, poďte, poďte, ja mám veľa škaredých fotiek, ale občas dobrý obsah. Ale nie, akože ja nie som ani úplne že najaktívnejšia. To znamená, že že keď si pozerám tie poučky, koľko by si mal vlastne dávať na ten Instagram, aby to rástlo. Tak to, to sú také veci, že to ja by som musela nový život začať žiť, aby som mm. to stíhala a chcela robiť zase na druhej strane, lebo možno čas sa vždy keď sa chce nájsť. A, a, skôr teda tak riešim aj nejakú, že čo tam vlastne, ako, čo, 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 je, čo, je, ten môj Instagram? že čo tam, mudruješ tam, alebo tam dávaš. Pre mňa je fajn, to úplne to hovorím otvorene, že, že viem si tam spropagovať proste projekty, ktoré potrebujem, čiže keď chceme predať lísky na, na talk show sit down, ktorú robím, tak je fajn, že tam môžem dať ten link do tej storky a, a ľudia, a ľudia, si to, to prekliknú, mm -hmm. že je to už také jednoduché technicky. Vieš, že, že, že toto, táto PR stránka je super, no len tak hľadám, že čo, ja si tak hovorím niekedy externe, že keby som bola úplne nezaujatý človek a zabludím na môj Instagram, že čo si povieš o tom človeku, vieš? Ne? Tak ty tam o, veľmi promuješ práve tie svoje o, udalosti. Že to m, by som tak vnímala, že v hlavnej miere tam máš to. Ale akože m, cítiť toho aj, napríklad ty máš aj v profile napísané, že si mama o, detí a žena muža. Chápeš, že ty tam nemáš o sebe akože uh, nič také, nič tak viac vieš, že ako keby si, že by si, si tam mohla napísať, že si moderátorka toto a hen toto a máš taký YouTube a máš toto a tam robíš. A tak môj YouTube je v komatoznom no, stave. Ale vidíš ale napríklad dobré. to, čo si dávala na YouTube, uh, napríklad knížky alebo varenia, takéto veci, to sú presne veci, ktoré ľudí zaujímajú. To, keby že dávaš na ten Instagram, tak rastieš. Vidíš to? Tak ja som vedela, že mám do tohto podcastu prísť. <laughs> Ja odchádzam, budem odchádzať veľmi, veľmi obohatená. Nie, nemáš pravdu. Ako ja som, ja som aj lenivá v tomto úprimne ti mm -hmm. poviem, že... A tak ono zase aj pri deťoch a pri všetkých tvojich Aj deťi, tvoji aj aktivitách. iné veci, hej, že ja som si určila nejaký rebríček priory. Napríklad mňa tie, a dnes som nad tým uvažovala, som vedela, že určite ten YouTube nejakým spôsobom môj padne a ja vždy mám pri tej otázke na ten môj YouTube kanál také až tak sa hambím, lebo si hovorím, že to tam tak nejak úplne zakapalo. Ale... Mňa tie knižné videá nesmierne bavili robiť. Hej, že, že hovoriť o tom, čo som prečítala pre tých a pre tých, ktorí nevedia, že som robila také videá, kde vlastne som povedala, toto je knižka, ktorú som čítala, je o tom, to je fajn. Toto je knižka, ktorú som čítala, je o tom, to je tiež fajn. A toto je podcast, ktorý som počula, ja neviem, mm. alebo čo som tam dávala. A to máš tu bublinku na profile a to je skvelé. Ale už tiež som tam neprišla. Ale tak tiež už ani nevojde. 50 rokov tam nič. Tam tam tento podcast teraz. Výborne. že tam toho bolo, že strašne veľa podcastov a kníh. A ja som si robila aj screenshoty presne z tých kníh, lebo tiež strašne rada čítam. Vidíš, musím to robiť. Tie, knihy sú fakt také, že to ľudia majú veľmi radi. Áno, máš pravdu. Len je pravda, že mám oveľa, menej času čítať teraz. Takže aj sa mi ťažšie robiť takéto zhrňujúce video, keď vlastne uvažujem nad tým, koľko som toho vlastne za uplynulú dobu prečítala. Stáva sa ti niekedy, že a keď sme pri tom Instagrame, že si ťa ľudia škatulkujú a potom, možno nesprávne, a potom keď ty z tej škatulky nejakým spôsobom vystúpiš, tak ťa za to zhejtujú? Hmm. Že ťa napríklad majú za... Um, napríklad očkovanie je taká dobrá téma, že uh, to mi prišlo, že sa tak strašne rozdelila spoločnosť a že ľudia ťa považovali za... Uh, to je akože úplne všeobecne, že by povedali, že dobre som si myslel, že ty si inteligentná, múdra, ale dala si sa zaočkovať, tak mm. proste unfollow. Mm. Ale to bol mm. akože len taký, taký príklad. V vidím veľa, ale ja si dokonca ani myslím, že ja, ja som pomerne transparentná a, a čitateľná v nejakých svojich postojoch. Vieš, že, že ja si úplne nutne nemyslím, že niekto uh, si myslí, že ja sa zaočkovať nedám. Hej? Alebo že budem, Vždy vidím, ale preto som to začala hovoriť, lebo máš pravdu, že keď je očkovanie, vojna na Ukrajine, pomoc uh, Ukrajincom a Ukrajinkám a LGBTI plus téma, občas nejaké feministicko, neviem aké témy, hej, ale to je skôr na tom, podcast, na tom profile Žemi, že tam, tam to viac riešime, ako to riešim u seba, tak, tak vždy mi odíde pomerne dosť sledovateľov. Mhm. Že, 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 a že to vidíš, povedala, že, že mhm. ja som dala napríklad, teraz som to opäť videla Rílsko z ročnej spomienky na zavraždeného Matuša a Juraja na Zamockej mhm. a a som dala také krátke video teda odtiaľ, lebo to bolo veľmi pekné a veľmi silné a presne ako som ho dala, tak hneď, že pár sto ľudí, akože mm -hmm, okamžite ti odíde. A úplne náhodou som to všimla, lebo som si musela screenshotu nejaké štatistiky alebo čo mm -hmm. si také, lebo ja to nesledujem úplne pravidelne, že ja stále vidím tam tých 216 tisíc, a či mm -hmm. to je 216 tisíc, 600 alebo 300, mm -hmm. neviem. A túto ozo okolnosti, a asi hovorím, že fíha, že pozriem sa a že minus 300 alebo koľko, bolo to práve korelovalo to s tým RILSKOM o, mm -hmm. o tej LGBT plus akcii. Alebo teda to ani nie je, to je blbosť, čo som povedala, to nie je LGBT plus, bola spomienka na dvoch ja. zavraždených ľudí, ktorí boli LGBT plus. Takže takéto veci tam sú, a, ale ja si myslím, že to je v poriadku. Ja aj každému hovorím, vieš čo sa mi stalo napríklad, že mi hovorila známa, že vieš čo, že ja som ťa musela prestať sledovať, lebo mne nerobilo dobre vidieť, že ako vlastne ty všetko zvláda, že ty aj máš tie deti, mm -hmm. aj cvičíš, aj pracuješ a, a že mne to proste škodilo, tak mne to liečilo. Že majú na z toho Instagramu pocit, že a ty ja, nemáš tie ťažké chvíle. Presne, a ja hovorím, že to je veľmi dobré, že si prestala že to je najlepšie, čo si mohla urobiť. Lebo ja som nemala pocit, že teraz ja okamžite idem sa vyplakať preventívne na ten Instagram, aby niekto nemal tento pocit. Lebo ja si myslím, že som transparentná aj v tom, že poviem, že počujete, že a ja stále hovorím, že ja keď tam nič dlho nedávam, to znamená, že pravdepodobne je niečo veľmi intenzívne alebo náročné, čo prežívam a nemám vôbec priestor to tam dávať, lebo ja sa tam nechodím úplne že ventilovať. Vieš, že, že ja tam nechodím nutne, keď mi je zle, riešiť, že mi je zle. Lebo viem, že by ma to vlastne len akože ešte dalo nižšie. A ja si to snažím tak vnútorne v sebe sama spracovať a až potom ísť na verejnosť s niečím. Lebo keď ideš s takouto u mňa konkrétne, keď idem s takým tým úplne primárnym pocitom toho smutku, ubliženia, hnevu, niečoho, tak ono to väčšinou aj potom pritiahne také, také ďalšie reakcie. Vieš, že mám pocit, že to tam tak... Mm -hmm. Že sa tak tam vrství. Že, že, niekedy to proste nie... Že pre mňa najlepšie funguje, ale hovorím, to pre mňa ako osobu dať si trošku odstup, až potom o tom niekde hovoriť, mm -hmm. alebo až potom o tom niekde písať, alebo to nejak zdieľať. A táto, táto známa mi hovorí, že ma prestala sledovať a ja hovorím, že výborne, že si to spravila. Že veď ten Instagram si tam musíme sledovať len to, čo nám nerobí zle. Presne tak. Ak nám to už nutne nerobí dobre, hej, ale, ale že minimálne si odtiaľ odstrániť veci, čo, čo ti robia zle, čo ťa iritujú, čo ti proste nesedia z nejakého dôvodu. Veď o tom to je, my si ho sami tvoríme tým, čo tam sledujeme, vieš. Ako ty do, dostávaš o, najčastejšie kritiku? S čím sa tak najčastejšie stretávaš? A je to od žien? Asi áno, ale to je preto, že ja mám na... hlavne tak, ženy. Hlavne ženy, mm -hmm. hej, že myslím, že 70% mm -hmm. sú ženy a 30% sú muži. Aspoň tak to bolo naposledy, keď som to pozerala. A e, hej, sú to ženy, vieš čo, ja ani neviem. Ja, ja si myslím, že všeli, že čo, ale ja nedostávam nejak extra veľa hejtu, lebo ja si myslím, že tí, čo tam už zostanú, tí skalní a skalné, viac menej ako keby sú zvučia s tým, čo, čo, ja, čo, ja, robím a čo ako vnímam. Ale e, preto hovorím o tom, o tom, o tej opatrnosti v tom vyjadrovaní, pretože mne sa občas stáva, že, že naozaj tam veci ostanú že nepochopené alebo že zle pochopené a, a nemáš to, ako vlastne vysvetľovať v tom čudnom nejakom priestore, že sa mi stalo teraz cez leto, že som prelinkovala nejaký rozhovor, ktorý som dávala o, o materstve, ktorých inak robím minimálne, lebo si myslím, že to je presne tá, tá téma, tá ktorá rozdeľuje, bolí, polarizuje proste, kde sa každý chytí všetkého aj toho, čo nepovieš. Takže ich robím naozaj minimum a jeden z nich som teda tam prelinkla, lebo ma, ma o to poprosili, však je to v poriadku, každý si chce odpromovať svoju prácu. Tak som to tam dala a písala mi žena, že náže, ona ma sleduje, ona je moja faninka, ona pozerá všetky relácie, všetko. Ale že ako som ja mohla v tom rozhovore pôsobiť, ako keby som nemala ani pomoc, keď ja pomoc mám. A ja hovorím, a ty si čítala ten rozhovor? Lebo ja som v tom rozhovore práve povedala, že bez tej pomoci, ktorú máme mojich rodičov, Matejových rodičov a našej Adriky, by, sme, by som ja nemohla pracovať vôbec. Ja nepracujem od 9. do 5. každý deň. A keď niekto vidí toho veľa, tak to aj... Je také, to sú také obdobia kumulačné, že chvíľku je toho viac, ale, ale tá silná zostáva sa nakrúca raz za dva týždne. Hej? Dokopy 4 hodiny si tam, keď aj vyzážaj, aj neviem čo. A, ale že niekto môže mať pocit, že, že proste toho je strašne veľa, nie je toho až tak reálne veľa. A táto baba, že ty si ten vôbec, ty si sa tvárila, keby si nemala pomoc a ako e, trpíš pomaly a pritom a tak veľmi ako útočne začala s tým, že a ja hovorím, že ale ty si to neprečítala. Lebo ja som odpoveď pred touto odpoveďou povedala, že vlastne ako dôležité je, že my máme tú pomoc, že máme to šťastie, že ju máme a že nikdy by som netvrdila, že všetko sa dá a veci sa dajú a môžeš byť aj matka, aj pracovať, aj cvičiť, aj hento, aj toto, keď, ne, keď nemáš žiadnu pomoc a muž je 12 hodín denne v práci. To by som v živote ja nikdy nepovedala. A vždy, keď sa ma pýtajú, ako to všetko zvládaš, tak akcentujem to, že tak, že si máme s Matejom veľa vecí rozdelených a že máme aj externú pomoc. A vtedy som pochopila, že vlastne vidíš, že, že ty sa snažíš, snažíš a napriek tomu niekto prečíta ten článok, ten rozhovor, kde verba tým bolo povedané, to, čo ona vlastne mi vytkla, že som nepovedala a aj tak to môže mať taký negatívny nejaký efekt. Takže. No to môžeš aj fakt, že najlepšie veci robiť a vždy sa nájdú ľudia, ktorí s tým nebudú súhlasiť. Ako, alebo ktorí to zle pochopia. Ako vnímali ľudia, alebo tvoje okolie, ale skôr tie ženy na Instagrame, tie iné mamičky, to, keď ty si vlastne tak skoro po pôrode začala znova pracovať, že reálne to bol mesiac, alebo ani nemesiac, vtedy si sa nestretla s kritikou, že ty si vlastne zlá matka, máš byť doma, starať sa o dceru? Stretla, jasno, že som sa stretla, ale to je, to je v poriadku, lebo to je nastavenie tých žien, tých mužov, ktorí by mi takúto kritiku, takúto spätnú väzbu dali. To, že oni v, v realite, vieš... Málo ľudí vie úplne pochopiť, uh, ako to funguje v tomto čudnom svete nejakého audiovizuálna, neviem čoho, vieš, že, že ono to reálne vyzerá, že to je hrozne dlho alebo čo, ale že veľa tej prípravy ja si robím doma, kde je vedľa mňa môj syn, alebo robím na gymnastike, kde som so svojou dcérou, kde ona teda cvičí a ja si tam lepím kartičky alebo píšem si poznámky. Čiže ja uh, fyzicky tie nakrúcania, ktoré sú, tak už nie sú tak časovo náročné, ja, ja neberiem veci, ktoré sa točia 3 dní v kuse, hej. A to je jedna vec, ale to je tá technika, ktorú ľudia podľa mňa úplne nevidia za tým, lebo tomu nemajú odkiaľ poznať, lebo poznajú tú robotu, že idú niekde, sú tam 8 hodín, alebo proste ja. nejak inak fungujú ako v tomto svete. A druhá vec je, že, že ja to chápem. proste. Každý prežíva veci nejako a ja som niekomu nabúrala jeho, jeho stereotypy toho, že takto to má byť. A, a tým pádom príde nejaká kritika. Ale tiež si myslím, že už je to o mnoho menej, ako, ako to bývalo, že. Mm, že si myslím, že je fajn, keď sa začína akceptovať to, že rôzne ľudia to majú rôzne. Nemala si niekedy pocit, že keď ti takto prišla napríklad kritika na to materstvo, že ťa to zneistilo? Lebo predsa len aj keď už máš nejaké to sebavedomie v tom živote, presne mi to tu hovorila Rebeka, čo tu bola nedávno, a potom príde to materstvo a v tom si úplne nová a nie si si asi istá tými vecami zo začiatku. Nemala si taký pocit zneistenia, keď ti takto ľudia niečo vyčítali? Mala som pocit zneistenia a ja doteraz mám pocit neistenia. Ja si myslím, že ak je oblasť života, v ktorej som najmenej istá, tak je to práve rodičovstvo, materstvo. Pretože tam naozaj ide oveľa. Že vo svojej podstate ako práca je fajn, ale nebude, bude hádam nejaká iná, alebo si povedia všetci, že som hnusná, sprostá a, a nikto ma už nikdy nechce vidieť, tak budem robiť niečo iné, kde kde sa hádam, uchytím. Ale na tej sauke. Na tej sauke napríklad, áno. To, to, tam robíte <laughs> hĺbkové upratovanie napríklad. A, ale to materstvo, to rodičovstvo je, je cesta, ktorá je spojená navždy s inými ľuďmi, s tým, že vlastne formuješ niekoho. Čiže jednoznačne som, som neistá a som ľahko nahlodateľná. Asi najviac zo všetkých vecí. Ale zase si hovorím, tak ako pri všetkých ostatných veciach, že čím ja budem istejšia sama v sebe, tým istejšia bude matka a tým menej ma bude potom rozhádzovať nejaká pomyselná kritika. Lebo, lebo naozaj s tým musím rátať tým, že som vo verejnom nejakom priestore a, a robím veci po svojom a, a niekedy to aj vidno, niekedy to aj pomenujem. Aj čo si spomínala s tou prácou a s tým sklobovaním vlastne toho materstva a tej práce a tých malých detí tak, tak musím rátať s tým, že tá spätná väzba príde a nemôžem rátať s tým, že bude len, že super, wow, si inšpiratívna, yes. Bude taká, že si hrozná matka, čo tie deti, hej? Tie deti doma trpia, vieš. Naozaj mi už takáto nechodí teraz, musím povedať, ale pri napríklad pri Sare si pamätám ako dnes, že som išla, mala 5 mesiacov, alebo 4 mesiace a išli sme s otcom ski alpovať a s mojim mužom asi na 2 hodiny. Uhrňa aj s cestou a že mne vypisovali, a Maťo z toho dal nejaké fotky, ani nie ja, a mi vypisovali ženy, že a čo to dieťa ti doma plače. Vieš, dieťa doma spalo, moja mama na neho dávala pozor, lebo tie bábetka relatívne dospia. A ja si hovorím, že wow, že ja som asi nemala ísť na ten scalp, že... A dodnes mám také, preto ja inak to úplne odbočím, ale preto celkom rada ja chodím na takéto podcasty, na takéto rozhovory, lebo ja mám taký pocit, že je to vlastne aj super príjemné, Nie je to taká tá práca, kde ja som tá, čo musí teraz sa pripraviť a viesť to a neviem čo. Je to príjemné, ale zároveň nemám taký pocit viny, že chodím len tak s kamoškou na kávu. Vieš, že, a že si pokecám? Vlastne. Ale vlastne je to trocha aj práca. Ale vlastne je to nie, ale nie je to úplne... Je to také, súčasť mm. toho fungovania ja, no. aj pracovného, hej? Mm -hmm. že proste, OK, tak ideš sa porozprávať s niekým sympatickým. No a takže preto ja aj rada chodím, lebo pri takých tých úplne, že iba, že kávička s kamoškou, tak také sa ani veľmi nedieje, lebo na to nie je priestor. A... A mám taký vnútorný pocit, že aha, že teraz ale by si tu asi úplne nemala byť. Že mohla by si byť radšej v XY, mm, pretože to. viem, že napríklad budem niekde potom v práci na druhý deň tých pár hodín. Vieš, že, že takto si to ja v sebe musím tiež tak upratovať. Že ten pocit viny je podľa mňa sprievodný pocit materstva. To aspoň teda nepoznám ja zatiaľ matku, ktorá by to v nejakom bode necítila. Vieš, že... Alebo aj otca aby som nebola nejaká úplne že len matky. Čiže pre mňa je to také niečo, s čím rátam zase, čo, čo s, čím, s, čím, musím fungovať, ale tiež na tom nejakým spôsobom pracovať, že, v, že vlastne v konečnom dôsledku dôležité je, ako to máte vy v rodine. Vieš, či ty si spokojná, či ten muž je spokojný, či tie deti sú spokojné, či prosperujú, vieš, či, či, či... máte pekné vzťahy. To sa dá všetko navnímať, ale to vieš navnímať len ty v rámci tej rodiny. To nikto iný nevidí, nikto iný nevie, ako ty funguješ za zavretými dverami. A a preto mi príde také nejaké neúctivé voči životu a svetu tie iné módy fungovania ako nejak hodnotiť. Vieš, že... Mm -hmm. A hlavne ten človek, ktorý vidí tých, dajme tomu, že 15 sekúnd na Instagrame z 24 hodín z dňa, uh, nevie nejako posúdiť, ako to v realite je. Mne sa teraz práve stalo, pred dvoma dňami asi, uh, rozhryzol nám pes papuču. Takú jednorázovú papuču proste. Ale on je... Máš malý lavík, je proste hyperaktívne štenia, on rád hryzie veci, ale my mu aj dávame. A napríklad s toto papučou to bolo tak, že ja som mu ju zobrala a Pali hovorí, ale však mu ju nechaj. No, tak sme mu ju nechali tú papuču, nech sa s ňou hrá. On ju rozhryzol tak, že bola všade. V posteli, na zemi, v celej spálni, proste všade, že na malé kusky to rozhryzol. Ja som to dala na Instagram, že že aha, čo sa stalo, ale ako, ako srandu proste. A na to mi napísala nejaká pani, že ona je veterinárka a ona vidí, že ten pes je zanedbaný. A že my sa vlastne, uh, napísala niečo v takom zmysle, že ona ako odborník to vidí a že mali by sme s ním chodiť na cvičisko, lebo on je proste zanedbaný a niečo takéto. A ja si hovorím, že naozaj mi tu, a som sa s ňou, je ja som normálne aj odpísala, som sa s ňou aj bavila, že naozaj z tých dvoch alebo troch 15 sekundových videí v týždni ona usúdi, že ten pes, ktorý je so mnou 22 hodín z 24, s ktorým pravidelne trénujem, má dostatok pohybu, každý deň beha, proste ja si neviem predstaviť, ako viac by som sa o toho psa mohla starať, že mi napíše, že je zanedbaný, proste, vieš, tak som taká z toho stala, ma to aj tak naštvalo. Nakoniec mi pani dala aj amfolov, lebo že o, ona s tým nesúhlasí a ona má na to iný názor. A že tak OK, no ale proste takto to, tí ľudia občas majú, že oni z toho, čo vidia na tom Instagrame, u teba v tvojom prípade aj možno niekde v nejakých médiách a tak, alebo v, v, v iných videách, tak oni usúdia, že toto si ty a tak toto je a ty si teraz odišla na dve hodiny na skialb a si proste krkavčia matér, lebo proste deti ti doma revu. No, ale vieš, ale to je presne o tom, že ja, ja ten Instagram tiež nejak používam, že ja tam dávam skôr veci z práce, lebo ja to aj, aj sme sa o tom rozprávali, tam tie deti toľko nedávam. A teraz si presne hovorím, že možno keď by som začala, že teraz robím raňajky deťom. Teraz budú mať letím poči, že si lepšia, z, mama. Áno, musím uspať malého a rýchlo ho dať do, do kočíka a pešo zbehnúť, aby sa vyspal v tom kočíku, lebo v sedačke by sa zobudil. Pešo zbehnúť do centra mesta po na tanečnú, kde ale musím hodinu a pol sedieť, lebo ona chce, aby som tam bola, kým ona tancuje. Takže ja som tam s tým malým a teraz vlastne tam bežím, potom ju zoberieme, potom pôjdeme zase pešo domov, alebo teda MHDčkou s ňou naspäť domov, lebo to už sa medzičasom Maťo zobudí, Maťo Mali zobudí. A a teraz potom teda budeme riešiť, čo si dáme na večeru a, a Sárka mi povie, že chce niečo, čo potom ona nebude chcieť, potom mali tam niečo rozmaluje po, po, izbe. Vieš, a keby som možno toto dokumentovala, čo je bežná súčasť mojich úplne bežných dní. Tak keď na, jeden, na jednu hodinu odídeš, tak, to tak by zrazu vyzeralo, že je, robí, robí, silnú, robí celodennú konferenciu raz za mesiac, za, čo my sme robili celodennú konferenciu po asi po roku, naposledy pred rokom sme ju robili. Tak, tak to je ako, Haló, veď, vieš. Ale ja tam toto nedávam, presne ľudia vidia nejaký výsek tej, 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 skôr pracovnejšej alebo tej osobnejšej nejakej časti mojej, nie tej našej rodinno fungovacej časti. A preto ja si hovorím, že je to v poriadku, akože keď to ľudia, ľudia súdia podľa toho, čo vidia, ale sama pre mňa sú to dobré. A to si povedal aj ty, že snažíš sa nemať predsudky, vieš, a sa. Tak ja tiež sa snažím nemyslieť si primárne o niečom niečo dopredu, alebo že vidím niečo na Instagrame, čo mi nezarezonuje, ale nepoviem si jedno, tak ten človek to je asi idiot. Ale poviem si, OK, tak ako to myslel? Hej, alebo prečo to takto je? Prečo toto? Prečo toto, čo mne možno nie je úplne sympatické robí. Vieš, že, že keď ja vidím tu hodnotenie mňa, tak ono to vlastne robí zo mňa lepšieho človeka, lebo ja potom to svoje hodnotenie nejak upravujem. Snažím sa byť láskavejšia, snažím sa byť empatickejšia. Teda tebe som bola nepriemná na, na krste, čo ma nie, veľmi mrzí. To. Ale, ale to sú tie hormóny, to hodíme na to a bolo to dávno. Ale nie, ale proste, že mňa mrzia takéto veci. Vieš, ja, ja, jediné, čo mám, je aj na tom Instagrame, takže ja nechcem niekomu ublížiť. Proste vedome niekomu ublížiť alebo nevedome nejakou mojou m, aktivitou to je niečo, čo ma nesmierne mrzí. A vždy, keď sa niečo zle pochopí, vždy, keď také niečo je, ja som z toho naozaj extrémne smutná, lebo to, to, je jedna z mojich takých tých úplne základných vecí a tých pilierov, že proste nejatriť niekomu zbytočne ránu. Mm -hmm. Keď niečo, niekto v ňom, niečom je neistý, tak mu do toho nepridávať, lebo sama viem, že som v nejakých veciach neistá a ako to funguje, tak, tak vlastne len, len, tak nejak sa, sa pozerať na seba, sa pozerám na seba ja, že, že ako byť čo najmenej závadová. Mm -hmm. Aký uh, bol rozdiel v tom, čo si čakala od materstva a čo prišlo medzi tou realitou? No je to oveľa krajšie, ako som čakala. Krajšie, je to krajšie. Aj. To je tiež odpoveď, ktorá mnohých popudila, keď som dostávala pri prvom dieťati túto otázku tak potom veľa žen mi písalo, a ty vôbec nehovoríš o tej nepriemnej časti a o tom, že nespíš a o tom, že neviem čo. A ja hovorím, že ale otázka bola, že čo som čakala. A ja som čakala, že ja budem nespať. Mm -hmm. Vieš, že ja že som ty Si to zlé, alebo to negatívneho? Ja som toho čo negatívneho tom čakala veľa, lebo práve preto, že sa o tom toľko hovorí, že už dneska je to taká otvorená konverzácia, že čo, čo tam vlastne s tým všetko prichádza, čiže ja som čakala aj, že... Tehotenstvo bude náročné, aj že pôrod bolí, aj že e, to spametávanie sa v 6. nedeli trvá, aj že na sa treba nastaviť, zvyknúci tiež to bolí. E, alebo teda v, tak sú také tie, tie očakávania, veľa z toho je aj pravda. Aj som čakala, že nebudeme spať. Aj som čakala, že budem musieť veľa zo svojho nejakého fungovania zmeniť. Vieš, že že ja som proste bola na takéto veci trochu pripravená a vlastne keď to prišlo, že aj to tehotenstvo bolo relatívne v poriadku u mňa našťastie a aj ten pôrod bol pekný, samozrejme, že bolestivý a samozrejme, že náročný, ale proste ja mám na tú na tú, na ten, na tú skúsenosť peknú emociu. A a aj to 6. nedelie, ja na ňo spomínam napríklad veľmi rada. Ja, ja keď vidím, že ako hovoria ja všetci, že to je najťažších 6 týždňov, to je ten 4. trimester a tak, tak ja si hovorím, že ja som milovala moje dve 6. nedelia. Lebo tam bola ešte máš aj také hormóniky, čo sa ti tak vyplavujú, že si taká... Všetci sú na teba vlastne takí trochu milší v rámci rodiny, lebo veď práve si porodila a teraz, vieš, a máš toho nového máš človeka. človeka, muž sa snažiť Ten malý človek ešte v tých prvých 6 týždňoch väčšinou relatívne spí. Sára spala perfektne, to bolo, že ona vlastne polovicu dňa prespala, ja som si všetko som si naštudovala. Za Malý nie, ten od začiatku bol taký, že on veľmi nelúbil spať. Ale že ja mám na to hrozne pekné spomienky. Vieš, si v takej vatičke. Takom niečom, takom niečom nie, nežiješ v reálnom živote, nesleduješ, čo sa deje úplne nutne, alebo nikto ťa neotravuje vlastne s pracovnou vecou, lebo vedia, že máš bábetko, bábetko nové. čo je to bábetko, teraz už nikto nerieši, že už vieš, majú 4 roky a 1 rok a už je to také, že no, čo, kedy, čo. A vtedy je to také, že o oh, to maličké bábetko. Je, je dobrý, čo, ľudia, keď ti volá, niekedy ľudia volali, no že šepkali. <laughs> ja, hovorím, že oh, wow. ja vás okay. nepočujem, že ja vás nepočujem. No, nie, nespí, nespí, bábetko, nespí, bábetko. <laughs> Že super, vieš, geniálne. Ja vám, ja vám radšej napíšem, lebo ja radšej si píšem, ako telefonujem. Tak ja vám radšej napíšem, aby sme nebudili bábetko ja že... <laughs> Áno, takže ja ešte aj na toto mám dobré spomienky. Takže ja vlastne vo svojej podstate som zistila, že ja som totiž to nebola úplne ten typ človeka, čo tiež možno niekto zhodnotí negatívne, že veľmi som nejak túžila po deťoch v tom najlepšom slova zmysle. To myslím, že, že nebola to taká moja agenda. Ja som aj relatívne v tom čase, kedy som si povedala, že by som ich chcela, tak sa to podarilo. takže ani sme dlho na tie deti nečakali. Vieš, že nemala som takú tú fázu, čo poznám u mnohých mojich aj kamarátok, že veľmi chcú a, mm -hmm. a buď na to nie je partner, alebo na to nie je finančná situácia, čas, práca, alebo sa to nedarí fyzicky. Vieš, že ja som toto, nemal, mala som to šťastie, že toto som nezažila. Čiže my sme si v nejakom bode, ja som si tak vedome povedala, že mám 30, už by som teda aj, aj, možno mala mať to dieťa, lebo môj muž má 40 nechodila som ja nakúkať cudzím ľuďom do kočiarikov. A ja mám Ešte, dôk... asi ten typ proste, že Mm -mm. mm -mm. Počúvaj, ale to je aj preto, že ja mám dvoch mladších súrodencov. Mm. A moja sestra je takmer o 5 rokov mladšia a je o 12 rokov mladšia. Ja mám takisto. Čiže poznáš to, že ty si tam trošku v tej funkcii, nepoviem, že matky, ale si taká tá, akože že... Staráš, sa, staráš sa za nich. Mm. Staráš sa, lebo proste už máš to. Čiže ja som si toto odbila relatívne skoro v živote a, a mala som pocit, že teraz úplne nutne sa nepotrebujem nejak starať. Ale keď to prišlo, tak je to tá, tá vlna tej lásky, to, to, že ten človek ťa vlastne... On ťa baví. Vieš, že to je že jednoducho to je človek, ktorý si žije vlastne svoj životik, do ktorého ty nejak prispievaš, ale že každý deň ťa niečím prekvapí. Každý deň ťa niečím rozosmeje. Že naša cera, ktorá už teda má 4 roky a už je veľmi verbálne zdatná a, a, má veľmi svoju hlavu, tak ja si trikrát do dňa poviem, že je možné, že toto je naša cera, že wow, že vedeli, že sympatická mladá žena. Vieš, že, že... a potom občas si poviem aj, že wow, toto je veľmi nesympatická mladá žena, ale to trvá kratšie, len sú to v nejakých takých ťažkých momentoch. Vieš, že, že je to strašne naplňujúce vidieť, že ten človek je, je malý, spokojný, usmiatý, že ja keď vidím, že náš syn sa teraz začal nahlas smiať, a to je jedno že z najkrajších vecí na svete, lebo on proste ide a on sa nahlas smeje. Ten Šimon ide a on nahlas sa smeje. A my vôbec nevieme na čom. Vieš, akože niekedy, keď to mu je hlavne, že, že sa smeje. Vieš, a Máťa mi hovorí, že je to normálne, že nemá nejakú poruchu, ale čo? že proste on ide, ale on objavil to, že má ten, pardon, že objavil, že má ten hlas, vieš, a že ten hlas vydáva pri smiechu takú, zvuk. akože zvuk. Čiže on to teraz strašne intelektuálne si vlastne spro spro sprocesoval a hrozne to chce teraz skúšať. Takže je to veľmi smiešné. Aj dneska ráno som odchádzala a on sa proste nahlas smial. <laughs> Kráčal. No. Ja si hovorím, že Koľko si super partyak mali. No, takže je to pre mňa krajšie. Čiže teba nič neprekvapilo v negatívnom? Teba prekvapilo práve v pozitívnom? A vieš, čo prekvapilo ma možno v negatívnom len to, že ako veľmi uh, zraniteľná v tom materstve som bola a stále asi som, presne to, čo sme sa trošku rozprávali, že vlastne sa stále spochybňuješ. Vieš, že ja, ktorý som človek, že, ktorý sa už relatívne dosť pochybňoval predtým, takže to materstvo, či to robíš dobre, je tak strašne prítomné u mňa, že pri každom rozhodnutí vlastne riešim, že. Aha, a to je prečo. A teraz čo tie deti? Vieš, a čo, čo, uh, ako, ako to budú oni vnímať? Akorá, keď To je moja, moja neustála predstava, že budú mať 15 rokov. A, a čo budú hovoriť, keď budú mať 15 rokov? A môj muž vždy povie, keď budú mať 15 rokov, budú nás neznášať paušálne obi dvoch. A je úplne jedno, že či akože budeme robiť teraz toto alebo toto. Takže toto ma trošku tak akože zarazilo, že ako veľmi vlastne tá, čo som hovorila, aj ten pocit viny, pocit toho, robíš to správne. Nerobíš to správne. Má chodiť na ten krúžok. Nemá chodiť. Má chodiť spať po bede. Má piť toto, alebo nemá? A to nemá? ti nikto nepotvrdí. To musíš a to to ti nikto nepotvrdí. Mm. Lebo sa porozprávaš s jedným, ten ti povie, áno, super. Porozprávaš s druhým, vôbec mm. zle. Hej, že my máme veci, že moja mama niečo povie, že si nejak myslí, teraz moja svokra si to myslí opačne. A vieš, keby som sa mala tým riadiť, no čo spravím? Čiže je to strašne, sa to vlastne spolieha na tú tvoju intuíciu a na tú tvoju. Tvoje nejaké vnútro, ktoré si stále hovorím, že ty asi to dieťa najlepšie poznáš, ty a ten partner, ak ste spolu a, a, a spolu žijete, že, že je to vlastne na vás a že nikto to za teba nevyrieši. Nikto to vlastne neurobi to rozhodnutie, kým to dieťa je malé, ty ho robíš za neho a, a každé rozhodnutie, ktoré robím, si hovorím, že ako sa to či mi to raz nebude vyčítať. Či nám raz nebudú deti vyčítať, že sme ich aj tak málo, ako sme dávali, sme ich na tie sociálne siete dávali. Že som porozprávala niekde niečo o Sare alebo o Šimonovi, čo možno on, ona si vypočuje o 20 rokov a povie si, na čo si to urobila, prečo si si potrebovala si, si robiť PR. Vieš, že, že, stále vlastne myslíš na to, že ako môžeš niekomu potenciálne poškodiť. Vieš, že aj tvojimi, tvojou prácou, tvojimi výbermi, tvojim fungovaním a, a vlastne, či, či dobre je, či dosť je zeleniny, a či dobre, že toto a či, či, či má dobre topanky alebo by mal radšej mať stále tie barefooty, aj keď ona chce proste arielovské črievičky, vieš. A teraz, baborať, no proste. Nikto ti neporadí. Um, stále, stále, si v tom, že proste nevieš. A to je hrozné, lebo ja sa napríklad neviem rozhodnúť ani, že či si dám na raňajky osené vločky s vlákninou alebo uh, ryžovú kašu. Vieš, vláknina, že, vláknina je dôležité. Mm, vieš, <laughs> že som taká, že stále uh, strašne nerozhodná, ale ja som aj znamenie váhy, takže to, ja to tak na to nejako zvaľujem. Ale už mi hovorila terapeutka, že to nie je kvôli tým, ale je to kvôli môjmu nízkemu sebavedomiu a tomu, že uh, som vždy radšej brala názor niekoho iného, mm. ako mm. Vieš, že keď mi niekto povedal, toto je správne, tak radšej som šla tam, ako ja sama by som mala rozhodnúť sa. A toto, keď si predstavím, že ja mám vlastne denne rozhodovať o milión veciach a ešte tie rozhodnutia vplývajú na toho nového človeka a vlastne môžem ho úplne pokaziť tým, keď to urobím zle, no tak to je, že no frustrujúce a to som presne aj čítala o tebe niekde, že si povedala, že materstvo je jedna z najfrustrujúcejších vecí, ktorú si zažila. Je to kvôli tomuto? Áno, ale ja som aj zároveň povedala, že je to jedna z najkrajších. Aj, áno, to som si vec, aj poznačila. Zažila, najkrajšia, najúnavnejšia a najfrustrujúcejšia. Najkrajšia, najúnavnejšia a najfrustrujúcejšia. Mm -hmm. A súhlasím, podpisujem, uh, že to tak je, lebo presne tá frustrácia nie je z toho dieťaťa. Ja nie som frustrovaná z mojich detí, ja som frustrovaná zo seba. Mm -hmm. Ja som frustrovaná zo svojej reakcie. Ja som frustrovaná, že prečo ma vôbec niečo frustruje. Že veď, <laughs> vieš, že <ja laughs> sa viem tak zhaluziť, že proste, že tie tvoje rozhodnutia zrazu, to, že čo sa týka teba, práce, oblečenia, jedla, hoci čo, zrazu robím takto lebo si poviem, že a vlastne na tom nezáleží, hej, dobre, dáš si toto. A vlastne, dobre, kedy to je OK, tak ak môžem, dobre, tak, to, tak toto bude dobre, neriešme to ďalej, uzavrime to, vieš. Ale tuto ide o akože letnú kombinezu, zimnú kombinézu pre, pre, dieťa a teraz akože uh -huh, no a, táto, a tam povedala matka v škôlke, že táto, táto je premokavá, aj keď sa zdá, že je nepremokavá, teraz táto je zase drahá, tak keď je drahá, tak ako aby zase nebola rozmaznaná, že má drahu, táto nie je second handová a to by bolo lepšie, ale tá zase nie je je premukavá. A teraz, a toto mne to, ide. A, to, a toto pri každom rozhodovaní. A toto ti šrotuje mm -hmm. v tej hlavičke. A hovorím si, že no akože, wow. Ale pozor, nemusí to tak byť, je to podľa mňa od osoby, to záleží. Uh, nechcem nikoho odradiť, proste to materstvo, to rodičovstvo je nádherné, ako ho človek chce je nádherné, ako človek nechce, je to úplne v poriadku, pochopiteľné, ja rozumiem všetkému, ani nie som taká tá matka, že našla som v deťoch zmysel života, pretože ja si myslím, že ten zmysel života som mala nejaký aj predtým a tie deti ho len skvalitnili. A tiež to nie je obľúbená veta mnohých, ktorú som povedala, ale napriek tomu som ju povedala. A, a je to niečo, kde sa vlastne sama seba hľadáš, zdokonaluješ svoje reakcie pre niekoho iného. A čo sa týka, keď sa úplne oblúkom vrátim k tomu, k tej potrave a k tomu sebaobrazu a tej poruche príjmu a podobne. Čím sme začali. Čím sme začali, tak ja vlastne ja vlastne si myslím, že že aj to, že mám primárne tú dceru, lebo tá je tu dlhšia ako ten syn, uh, tak uh, mňa veľmi zregulovalo v tom, že ja ani pred ňou nepoviem, že no fú, no tak, tak do týchto gatí som sa ledva natrepala, alebo fú, no tak tento koláč som si naozaj nemusela dávať. Alebo tá pani je tučná. Alebo ta, no tak mm -hmm. to vôbec, to ko, ja nekomentujem. Ja, počuaj, ja pokiaľ ak ma stretnete a ste v 8 mesiaci, pokiaľ mi nepoviete, že ste tehotná, ja na to nereagujem. Lebo ja sa bojím, aby náhodou tam nebolo niečo, že to nie je tehotenstvo a teraz je len teda objemnejší ten človek a mm -hmm. ja mu ublížim nie. Pokiaľ mi nepoviete, že termín je v máji, tak ja vám nepoviem gratulujem. Nie, pretože vám ne, neprajem, ale preto... Ja, tvári, že to neexistuje. Ja proste, proste. ja, to ja proste nie. nekomentujem. Takže aj toto je fajn, vieš, že to dieťa vlastne je tebe učiteľom v tom zmysle, že, že tie tvoje horšie stránky, tie tvoje veci, ja reflektujem viac, pretože nechcem, aby sa preniesli do nej. Ja som zo žartu hovorila, že dúfam, že budú moje deti z 99% po mojom mužovi, ale neviem, do akej miery to bolo zo žartu, lebo ja si myslím, že on má... Ona v niečom pozitívnejšie, jednoduchšie nastavenie života, ako mám ja. A keď bude raz Sára sedieť v takomto kresle nejakého takéhoto príjemného podcastu a bude opakovať tieto veci, čo som tu ja hovorila, tak si poviem, že oh, mohla byť viac potom Maťovi, že, že nemusí toto riešiť, vieš. Mm -hmm. že to, no pri tých ženách presne, keď prechádzajú týmto všetkým, napríklad to jedlo a ten, to vnímanie seba, tak presne nechceš to preniesť na to dieťa. A je toľko vecí, ja si to tiež teraz tak uvedomujem, že čo všetko je pre mňa taký spúšťač tých myšlienok v tom živote. A to veľakrát sú také veci, že úplné blbosti, ale napríklad, že priateľ povie, že no toto už si nedám, lebo to má veľa sacharidov večer a hneď mne to spustí v hlave, že a ty čo riešiš, proste nejaké sacharidy? To ja by som mala riešiť a, a už to ide, vieš, že a potom si presne hovorím, že keďže my sme v tom vyrastali, v takom tom, že um, jedz menej, viac cvič, aby si bola chučia a tu to máš nejaký tuk a, to, a, a ako to vyzeráš a schudni trocha a podobne, tak uh, stále to máš tak v sebe hlboko, že keď z tom vyrastaš a počúvaš to celý ten život a potom aj v tejto spoločnosti, že sa to stále rieši a tá pribrala, a tá mala také brucho a tam je trčal tuga, taká celulitida, tak je strašne ťažké si to uvedomiť a nerobiť to pri tom dieťaťa, aby to vôbec nepočul, že a ja dieťa nemám, hej, ale viem si predstaviť, keď sa nad tým tak zamýšľam, že len pri sebe, že musí to byť veľmi ťažké urobiť to tak, aby to nejako to dieťa nezasiahlo a nejako si ho nepokazila. Hej, ale potom, vieš, si sa zhovorím, že, že nemôžem byť precitlivá príliš na toto, lebo niekedy môj muž povie niečo také, že sú mi gači, sú mi tesné, som sa najedol, neviem čo. A ja vždy, že prestan to hovoriť, prestan to hovoriť pre ňo a hovorím, prečo by som to nemohol povedať. No, lebo to vôbec tak nevníma. Ale on to mm. tak nevníma, lebo on tam nemá tú, mm -hmm. to zafarbenie, ktoré máme my, z, vieš, to z minulosti. Že a, a, t a tiež rozmýšľam a on hovorí no ale nemôžeme ju zase držať akože v bavlnke od všetkého a ja že nie že držať v bavlnke ale proste ja viem že ako môžu niektoré veci zafungovať na, na to psyché, uh, devčenské aj, aj na Instagrame to isté vieš že však sledujú nás mnohé mladé baby No ja tam nebudem dávať, že pracujem na summer body, na, ako chodím do fitka, aby som mala v plavkách pekné telo, lebo podľa mňa to je nedôležité. Telo má byť funkčné a, a to je najdôležitejšie a proste nechcem niekomu robiť zbytočne, že, aha, super, no taká ja by som mala pracovať teraz na takomto tele. Aha, a ona sa prejedla, tak teraz sa išla prejsť okolo bloku, preto aby musím ako aj ja, ja. Keď že, niečo zjem, musí ísť. No, že, že taký ten systém tej toho trestu, tej odmeny, vie, že to jedlo ja by som chcela, aby bolo takou úplne bežnou súčasťou Sárinho života, že ja veľmi bazírujem na tom, aby bolo v mojich očiach zdravšie, hej, že, že, zbytočne, aby sa nevytvárali nejaké návyky, ktoré potom sa ich ťažko zbavuješ, hej, že neviem, ja priveľa sladkého, s čím napríklad s babkami máme stále debatu, niekedy aj s mojim mužom a podobne. Ale, ale chcem, aby ho vnímala ako ako taký fakt. Hej, že jedlo je proste potrava, je to šťastie, že ho máme, je to úžasné, vyberiem si také, ktoré mi robí čo najlepšie môjmu telu, ale neveriem tam tie, aha, toto je zlá, zakázané, z tohto sa priberá, toto je zlá potravina, z tohto je toto. Vieš, že, že, že dať taký ten zdravý obraz toho, lebo ja tiež nie som úplne zastankyňou vo svojom vlastnom fungovaní, že sa musíš milovať, akokoľvek uh, vyzeráš. Myslím to teraz taká tie, tie hnutia aj v body, aj v tom diele o body shaming sme to riešili, že taká tá body positivity, že, že pozitivita okolo... že pre mňa pozitivita okolo svojho tela je, že ho akceptujem, aké je. Môžem vidieť jeho nedostatky, môžem sa snažiť ho v nejakom bode zlepšiť. A, ale ale pozitivita nie je, že sa teraz budem fotiť si každú akože vrázku a každý, v mojom ponímaní to tak nie každý nejaký fald a všetko si tým akože wow, milujem to, no lebo to nemilujem a to nie je autentické, vieš, že ja nemilujem každú svoju vrázku ani každý svoj nedostatok na tele, ale, ale akceptujem ho. A to je, tá, to je, pre mňa tá neutralita skôr, ako keby, brať to v neutráli, brať to jedlo v neutráli a vo svojej podstate brať aj ten život v takom neutráli, že, že, niečo sa ti podarí, niečo sa ti nepodarí, niečo sa ťa dotkne, niečo ty urobíš zlé, niečo urobíš dobré a, a niekde sa to tak vynuluje. Keby si uh, si mala predstaviť svoj najideálnejší život, ako bude vyzerať? Je to ten, ktorý teraz žiješ? Je to ten, ktorý žijem, lebo uh, tak to má byť. Ja si myslím, že ja som vo svojej podstate veľmi šťastný človek. Ja mám uh, rodinu, ktorá je pre mňa zdrojom komfortu a lásky, primeranej miery frustrácie, ale, ale je to také moje útočisko. Ja sa za mojimi deťmi teším aj z tej práce. Ja viem, že ja som trochu lepšia matka, keď chvíľku som niekde v nejakom pracovnom nasadení, kde chvíľu používam inú časť mozgu, kde chvíľu sa sústredím nie na Veronika mama, ale na Veronika osoba a teraz na to, čo sa tam deje. Toto som si naučila sa celkom dobre vypínať medzi tým, že niekedy proste musíš sa sústrediť na to, čo robíš a ne, nemôže ti tam chodiť po hlave, že či teda malý naozaj sa nevygrckal z toho, keď zjedol veľa kaše, alebo či Sára si v škôlke dala tú čiapku, aj keď ju neznáša, ale teraz nachladne a bude mať sople. Takže také, takéto tieto drobnosti. A, ale ja som šťastná, lebo mám... Myslím si, že aj by som sa asi trochu rúhala, keby som povedala, že nie, lebo máme jedlo, ktoré potrebujeme, máme strechu nad hlavou, nič nám nechyba, mám milujúceho manžela, aspoň teda to tvrdí. Ja minimálne jeho milujem a naše deti a, a sme funkční stále, takže ak to takto zostane, tak kto som ja, aby som si prijala niečo viac. Tak to si veľmi krásne ukončila. Ďakujem ti veľmi pekne že si prišla. Bolo to strašne super, veľmi sa z toho teším. A som rada, že už viem, že uh, ako som si myslela, že ma nemáš rada, tak že to tak nebolo. Dúfam. Vlastne to bolo iba o tom tento podcast. Aby si si to Aby overila. Si to prišlo, overila. Nie, nie, naozaj, naozaj, mrzí ma, mrzí ma, ak som na teba zle pôsobila, ale, ale nie je to tak. Takže ja ďakujem, bolo to extrémne príjemné, bola to taká moja príjemná terapia. Tak, tak to sa teším. Takže veľmi sa teším. Ďakujem, Maja. Ja ďakujem.